Ahoj vážený divák alebo poslucháč, túto epizódu počúvaš alebo pozeráš práve vďaka našim úžasným Patreonom na Patreone, ktorí sa o nás starajú. Ďakujeme vám veľmi pekne a ak by ste sa náhodou chceli pridať k Patreonom a pomôcť nám rásť, budeme vám veľmi vďační. Link nájdete v popise každej epizódy. A urobte to, lebo potom toto bude reklama na minerálku. Ajo patreon.com lomeno loživča. Áno. Zips? Mám. <súdoril> Sluchadla, či máš šu... pichnuté to, tam, kde majú byť? To je celé Frankyho život. Aha. Hej, ja tu mám, aha. Doslova, čo sa mňa týka, tak som si viac menej istý, že funguje toto ešte na parný stroj niekde. <súdoril> Tuto Čakal by som, že niekde raz za podcast Eranda. Frank musí doložiť uhlie. <súdoril> to Ale... To je príjemné. Oh, už lepšie, ale stále, stále tak ozveno A toto mi bude túto štrngotať. Dám to dole. Nevadí vám to? Zvukary to neznašajú. To je to... Ešte raz. z Franky na... ho do Franky V budem... im to vadí, ale aj v rozhlase. V rozhlase vieš, že keď to stôlac, Áno, čoval, áno. Tak to, toto... tak to je neúplne príjemné. Aj. Ja tak som si ešte spravil letnú kávu, som sa než rozhodol. Aj zmrzlinu tam máš? Mm -mm. Mm -hmm. Ale mám tam veľa cukru, ktorý sa nerozpuštil. Ja mám bez tú A pijem ho slámkou teraz iba. Och, ja budem mať toľko energie teraz. Pomoc! No, Frank, ako sme na tom? Už teraz sa počujem lepšie, šie? No, lebo hovoríš do mikrofónu. To veľmi pomáha. Aha, ináče. a keď je, áno, áno, raz dva. raz dva, raz dva. Áno, áno. Mhm. To sú hoaxi, to oni si vymyšľajú. To, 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 to sú hoaxi. Mikrofón, on, on, to berie aj stáď, to môžem hovoriť. Úžasné sú tie štyri kamery, fakt. A bude húš. A najlepšie, že vlastne už sú ako keby... <laughs> Už si ich nemusíme prenajímať. Už sú všetky Frankové? Nie, počkaj, tá strede je stále Danová. Podľa mňa Franky je kľúčová osoba Jasne, vo vašej práci. Hej. Bez neho ste strátení. Bez neho by to ani zvuk, ani sedili. obraz. Nie, bez neho by to nebolo. To je doslova, to je presne to. To sú tí neospevovaní hrdinovia, ktorí vlastne akože... Nechcem povedať, že neospevovaní, lebo ospevujeme ich furt. To som chcel povedať, že práve <sústane> sme mali mu dali stále, sú stále pod to... ale celý svet má pocit, že sú to neospevovaní. <sústane> <sústane> no, no, ja, aj. tak, ich, tak poďme volať. To je ako presne, že nedocenení záchranári. Počul si niekedy niekoho, kto by hovoril, že záchranár je hovnopráca? Lebo ja som to zatiaľ nezažil. Zatiaľ každý jeden e, záchranár vieš, v čom sa docenil, to, ale... jak hovado? Ja peniaza. ti budem asi skákať do rečí. Prepač, lebo ja to ro robievam. Nedocenení záchrannári sú, vieš, a v akom... Presne tak. Vieš, že, ako, že uh, uznanie majú, aj takéto morálne ocenenie, ale fakt darajú veľmi málo. Včera sme tu mali Helena ako sestričiak. Uh -huh. Si zarobil v Bratislave za 12 hodinové šichty každý deň, kde zachraňoval ľudí a utieral zatkienšet. Často euro. Uh -huh. No. 60 euro. 6 eur je menej ako prenájom tohto priestoru, kde momentálne sme. Na mesiac. Na mesiac. A Na mesiac. to je veľký priestor. No, tak ste mali šťastie, dobre ste si vybrali, ale lacnejšie to bolo u teba doma, nie? Teraz rozmýšľam, že či retrospektívne nepošlem faktúru. Teraz, keď vieme, jak sa pohybujú ceny tuto u nás v centre, tak rozmýšľam, že akože Gabo pošle na nejakých 5-6 epizód, čo sa u nich točili, ale ako mm. akože povedzme Aha. si popravde, točilo sa to v Biskupi, tam sú ceny v prté, nič. Ale ja som natočil dobrých 40, máme odo mňa z centra, z Rúžinov, z Rúžinov, len hovorím. Za ale počkaj, natočali sme u mňa v Biskupiciach v priestore, ktorý má biliardový stôl, krp, saunu, výrivku, vieš, tak halo. prečo tam nie sme dnes? Prečo sme tu? Halo. Ja, vieš, skôr otázka, akože natočili sme tam 4 epizódy a prečo sa až teraz dozvedám, že máš výrivku a saunu? Napríklad. Mne Tieto... sa ten biliardový Hrdový stôl opačiť. Tieto vedomosti neboli známe mne dovtedy. Dobre, Frank, už sme všetci, je nás počuť krásne, je nás vid... sme? Dobre, tleskneme a začneme. 3, 2, 1... Čaute, a sme späť. A máme tu veľmi špeciálneho, špeciálneho hostia, ktorý už tu mal byť, ale potom vlastne nebol a teraz sa to konečne podarilo. A je to, je to jeden z tých úspešnejších príbehov dohadovania hostia. Už ma... <laughs> Na nešťastie, ešte donedávna by som povedal, že sme vám bezpoškvrní a absolútne úžasné každý jeden, ale už teraz sa nám aj pokazili nejakí hostia. To sa už... stáva v živote, to je bežné. Asi ešte dneska ráno som bol nahnevaný, ale potom postupne. Som si prešiel tú mentálnu krížovú cestu tým vlastne, že pokiaľ to chceme robiť často a budeme to robiť už iba častejšie, šejšie, čo znamená, že častejšie sa nám budú opakovať takíto ľudia. Uh -huh. Už máme vyčerpaný viac menej ten bazénik našich mega známych kamošov, uh -huh. ktorí proste... Čo znamená, že už začíname pracovať s ľuďmi, ktorých stretávame prvýkrát. Aj, aj s tebou vlastne som prvýkrát. Ano, na... Ano. Videli sme sa v klube asi raz, dvakrát, ale to ano, je také, že... Áno, ale keď si mi volal, tak som bola veľmi prekvapená. A som myslela, že to je nejaká skrytá kamera, alebo niečo <laughs> také. to by som preboha. <laughs> Nie, lebo to, eh, to bolo také zvláštne, akože nejaký podkaz. Ja, som, ja sa ospravedlňujem, ja som nevedela, že o čo ide, tak som bola z toho taká zmetená. A na druhý deň ste chceli, aby sme akože pracovali. Ale keďže som veľakrát robila rozhovory s ľuďmi a musela som ich zháňať, čo nie je úplne vďačná činnosť, tak som okamžite súhlasil a povedal, že OK. Ja by, som si to až teraz všimol. Tebe to nezháňal Jano? Čo, mne? No ľudí, hej, do relácií. Ja som ne? robila, po, pozor, ja som robila množstvo rôznorodých relácií aj v televízii, aj v rozhlase a do rozhlasu som si vždy ja sama oslovovala jo. ľudí podľa toho, akí sa mi tam hodili. A je to, je to mizerné, lebo je to veľmi nevďačná vec. Aj dnes ráno vlastne ja som sa cítil zodpovedný za to, že niekto iný urobil chybu. Lebo niekto iný pokazil dátum, ale ja som ho zháňal, ja som ho búkol Aha. a ja som mal pocit, že vlastne moja časť kolieska vo voze Aha. to pokazila. A Môžem pritom tom, je, že Fela bol postihnutý časovo. A nevie ta... no. Je dobré deň pre tým hosťom poslať sms -ku? Bolo, všetko Fakt? bolo. bolo. A včera, ešte tým... včera som s ním mm -hmm. riešil, že ho presúvame z 10. na 11. Aha. Ešte dátum A on pochopil, že to posúvame na mm. 11. dátum. Aha. A. No, ale učíme sa, učíme sa, rastieme. Čo znamená, že ja tiež sa budem lepšovať a všetko toto. Ale je to halus, lebo vlastne to, že ostatní ľudia môžu urobiť chybu a ty si to vlastne zlízneš. Aj keď všetci vedia, že nie, ale tá emocia je veľmi jasná. Keď mm -hmm. ja mám v sebe emociu, že moje koliesko za, za, po, pozastavuje, ano. tak každý ostatný to musí tiež tak cítiť viac menej. To je nespravedlno nespravodlivosť života. To už proste tak chodí. A akože, dobre, ešte stále sme bieli ľudia, ktorí sú veľmi v podstate bohatí a rozprávame sa o nespravedlne, ešte stále sú... Máme sa veľmi dobre, naozaj. Máme sa báječne. Ešte stále sú ľudia, na ktorých si klekne policia, čiže hej. Ale aj tak. Aj tak. Je to šitný pocit. No, dobre. to bol pekný pani... úvod. <súdň> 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 Áno, to bol také ako antre. Boli sme morálni, boli sme vtipní, aj sme... Tam je pani, našim dnešným hostom je Katka Brichtová. Veľký potlesk. Bye. Ďakujem veľmi pekne, všetkých srdečne pozdravujem, všetkých, ktorí sa pozerajú alebo prípadne počúvajú. Teraz každý jeden sa cíti, že je v Kauflande. <laughs> ale prečo toto hovoríš? <laughs> alebo možno... Si to ty? Áno. Frank, ale... mi, to posiel... Frank mi to ukazoval, že to... Je, si to ty. Nice, je to správne. Je to môj hlas. S... Tak ale sú to správne informácie, nie? Áno, ale možno niektorí teraz počúvajú alebo majú pocit, že pozerajú priateľov a počúvajú Rachel. To je také lepšie. Áno, áno. Ale to dobrá postava fantastická. Akože doteraz... To sa muselo dobre robiť. No, ako bolo to náročné, bolo to ťažké, ale bola to jedna z najkrajších prác, aké som mala v mojom živote. Bola to skvelá partia, pretože sme to robili so Števkou Gorduličovou, mamou Janka Gorduliča, mm -hmm. ktorého všetci dobre poznáme. Nie, preto Jano robil Poštára, ja to už cítim Nie, nejaké... Ne, ja vám prvom. to vysvetlím. Jano písal, uh, prekladal, prekladal tie scenárie, mal 16 rokov a prekladal to veľmi dobre. Minule sme sa o tom rozprávali, že to bol tiež jeden z tých... Um, kľúčov alebo z tých stepov k tomu, že ten seriál bol úspešný, že bol dobre preložený a tá števka to náhodou tak obsadila, mali to robiť iní ľudia, ktorí ale nemohli, takže okay. my sme k tomu prišli aj trošku vďaka náhode. No a, a, a tam vznikla taká veľmi príjemná chémia v tom štúdiu, že sme sa tak ne nejak zacítili navzájom, mali sme sa radi, boli sme kamaráti a sme doteraz kamaráti. Priatelia. A priatelia, presne a friendi, a to alebo friendi, hej, to, sme si hovorili. Je to dlhý projekt čo znamená, že tam... Si... No, ale to má 9 bulbu... sérií, či koľko? 10. 10, no, 10 sérií po 20, ja neviem, koľko dielov, Ale my sme to dabovali tak, že jeden rok sme niekedy robili aj dve série, myslím, mm -hmm. že na začiatku, a potom vždy v lete sa to dabovalo cez prázdniny, ako sme mali čas. Takže to, na to spomínam naozaj veľmi, veľmi rada a som veľmi hrdá a toto je také krásny pocit, keď niekoho stretnete alebo niekde niečo poviem a každý ah, to je Rachel. Je, ty... <laughs> je, to, je Ale... to, je to veľký part. Je to, je to je proste, že keď hráš keď, my, keď hráš divadle, tak chceš raz v živote hrať v Hamletovi a nechceš hrať Vere. Áno. Chceš hrať <laughs> Opheliu. Proste, je to, je to absolútne... To je, je to... Áno mať veľkú postavu v veľkej veci, bude vždy lepší pocit ako... Len, ho, len hovorím. No a to ten je seriál, ktorý vyformoval celú jednu generáciu, podľa mňa, ako vyrastali sme s tým, šli sme A máte 10 to na pozerá? Ste tiež tak pozerali? <rý> ja ja som na tom, my tom, my tom my horšie. My ja som to teraz začal pozerať teraz, Znova. roku. a hľadám tam veci. a teraz budem hnusný. How I Mother, poznáš? Jasné. No. Havar Medermader, keď sme pozerali na výške, alebo strednovýške, výške, tak sme sa mega smiali. Barny bol super uh -huh. frajer. On tam tie baví klamal a odrbával ich a toto a používal ich. A teraz som si to pozrel a presne toto mi išlo v hlave. Toto mi išlo v hlave. Proste, že o, oh, toto je iba hnusné objektivizovanie, aby sa to, aby to bolo v pohode. Robíš srandu z toho, ako klame sa babám, ako ich ojeba, ako uh -huh, toto uh -huh, všetko. Uh -huh. A vlastne sa to normalizuje. Uh -huh. Lebo potom si povie, že však v každej skupine je taký jeden bárny, čo proste klame a snaží sa a potom ráno má bimbo delivery systém, ktorý ich automaticky vyhodí z bytu aby sa s nimi nemusel stretnúť. A potom zistí, že to produkovala Weinsteinová company vlastne. Ale vlastne, áno, a keď to mm. uh, porovnáš s tými priateľmi, ktorí sú nadčasoví, úpej, láskaví, krásni, mm. milí, a môžeš si to pozrieť, keď máš 15, keď máš 25, a ja teda už mám viac, a ja sa na tom 17. chlámem <laughs> akože doteraz, naozaj. Áno, a presne je... toto som chcel povedať, že a priateľov som si takto začal pozerať, a akože sú tam mega prešlapi, ale oveľa menej a ako keby vtedy už neviem, mám pocit, že How I Madr robil Weinstein kvôli tomu, aby bolo takéto predatory správanie smiešne spoločensky uh -huh. akceptovateľné a viac menej sa mu to mega podarilo, lebo Barney bol role model pre chlapcov v tom veku, Hej. ktorý ty si chcel byť a chcel si si písať knihy. No jo. O, vieš, čo myslím? A pritom Neil Patrick Harris je jeden z najväčší gejov sveta. No, akože je maličký, <laughs> ale... Maličky, no, ale a priatelia toto nemajú. V priateľoch nemáš skoro žiadne predatory behavior. Máš tam, m, akože sú tam rasistické veci, ale je tam rasizmus, ktorý vlastne ešte ani teraz by sa nemohli na to tieto internetové deti stiažovať, lebo stačí len povedať, že je to točné v New Yorku, kamo. Uh -huh. V New Yorku je to normálne, že proste domov a všetky tieto veci. A je tam oveľa menej prešlapov. Je to o dosť viacej carefully Písané. Je to láskavé, láskavé, jo, láskavé to je to správne to slovo také, ako že, mm. a je to naozaj friendly. Proste je to o priateľoch. Aj tá rodina je tam dôležitá. A ja som aj čítala nedávno vyšla knižka o o priateľoch, kde oni to aj zo sociologického a iného uh, pohľadu. Ako sa volá? Toto mňa veľmi baví. Priatelia friends. Normal, a kniž... oh, nice. No, No, ja som baví. to toho ku... No, je to veľmi zaujímavé, hej? A presne hovoria, že že je to o období života, ktoré zažil každý z nás, že je to každému blízke, je to obdobie toho Uh, transition, čiže prechodu od toho, ako si ešte v rodine a potom vlastne si s tými kamošmi. Je to krásne obdobie a potom už ideš do toho rodinného života a, a je to taký, vieš, také ako, že schované to obdobie, ktoré začína, končí, pekné, safe možno, možno Jasne. v niečom nebezpečné, ale práve preto, že sú okolo teba ľudia, ktorí ti pomáhajú a majú ťa radi, tak na to nikdy nezabudne, že je to vynimočné obdobie. A plus aj, hey, akože vyletenie z nezda je vec, ktorá sa týka absolútne každého. Uh -huh. A vlastne popravde počas tvojho života sa ťa bude týkať z obi dvoch strán danej mince. Aj ty vyleteš z nezda tebe tie... a aj, v... aj potom tebe vyleteš z no. nezda. No, presne. Musím si to dási da dať dole. Kľudne. Tak. Čo? A čo to je vlastne? Ja neviem, či to viem dať dole. Počkaj. Podaj, podaj Gabovi zlatú vec, to už neuvidíš nikdy. Aha, Myslím, dobre, že to nie je zlato. Tak. A toto som ináč dostala od mojej priateľky Andrejky Karnasovej, ktorá dabovala Moniku. Na nejaké výročie okrúhle. Karnikár na okay. Áno, Bibiš Korica uh -huh. a teda Iba na teba som si minula nespomenul. On mal, on mal quiz v seriálovi, kde som bol súťažiť a posledná otázka bola, že vymenujú všetkých hercov, ktorí dabovali priateľov. Čvorčlený tým si na teba nespomenul. Vážne? Fakt, tak to je veľmi taký sme a ty úplne si, úplne, si sa rozhodol nevyslíš, túto, vážne. túto informáciu vytiahnuť teraz. Áno, tak hrozná vieš priznať, vieš. No uh, však. Ja, nevadí mi to, ja som není, ako sa to povie, taká, že ješitná, to je Zťahovačná. to dobre. Ty robíš kvíz o seriáloch? Ja robím všeobecný kvíz. A ja som robila kvíz Zhod, dosť dlho. Náhod. Ja, to, to je, moja je To je fantastická vec. robota. To je úplne, aj si to pripravuješ, ale sám. No, a ja som to tak robila. Aj, aj obrázky stiahujem. A akože mám kamoša, ktorý, ktorý, po mne všetko opravuje. To je super. ja mám veľa informácií, Musíš skontrolovať ale všetko. viac menej nie som si pri veľa istý, či si to pamätám správne. Mm -hmm. A mám kamoša, ktorý, ktorý to všetko opraví a urobí a povie, toto je hlúposť. To je hlúposť. Toto si si zapamätal, lebo to bol titulok, ale naozaj je pravda tu. A to ale... je super, že máš kamoša. Ja som takú kamošku Jasne. mala len seba samu. Má ja, ja toto... som si Ma jedného, tak si ho váži. Ja toto ja by som bol bezmocný bez uh, matia moška, bez Frenkyho, mm -hmm. to sú proste. To, to, sú, to, sú, to sú ľudia. Ďakujem. A, a... Ďakujem. Dobre. Gávo, dneska na mňa zautočil, musím byť na neho. Ale aby si, aby si vy uvedomal, ste dobrí kamaráti, vy sa máte radi, nie? Ma, ma, ju. A doplňate Ináč sa. Ináč by to nešlo. Ináč pre, by pokladám. to nešlo. My sme sa zabili asi po je to, je to, je to, Je to úplne podľa mňa rovnaké ako s hociakým partnerom hociakého druhu. Ľudí musíš mať veľmi rád na to, aby si ich dlhodobo mohol nemať rád. Je, je, je problém pre mňa nesúhlasiť s niekým cudzím, ale je pre mňa podsta rozprávať sa a nesúhlasiť s tými, čo ľúbim. Lebo uh -huh. s tými, čo ľúbim a nesúhlasím, mám v budúcnosti koniec toho dialogu a niečo sa actually spravi. S človekom, keď nesúhlasíš, tak väčšinou sa nestane nič. Tak internetová uh, diskusia. Ano, ano, Ešte nikdy nikto nepresvedčil nikoho na základe komentáru na Facebooku. Takže toto je hlúposť. Nie, nie je to hlúposť. Aha, ok, presvedčil, toto sa nikdy nestalo. Ne. Ale medzi nami... Sa to sta je, je to na dennom poriadku. Mm -hmm. Keď začnem mm -hmm. ja dneska nejakú tému a s Gabom sa dohadám, tak to viem do budúcnosti, že to má zmysel, lebo to k niečomu niekedy Jasné. dojde. To ako s deťmi, keď ich vychovávaš, tak im to musíš stále postupne trpezlivo vysvetľovať, a, lebo vieš, že je to dôležité, no. aby z nich vyrastli normálni a... ľudia. Teda nechcem tým to... povedať. Dospelé že je mu musíš o to viac, že už o to je, viac. nie je vieš, vychovávaš, takže vychovávaš, potrebuje trikrát toľko naložiť, aby pokopil. Tak, ale keď sú do, dobré argumenty, tak... Aj, de, aj keď sú z... keď... no, teraz, teraz sme vonku sa rozprávali. Mal som show, kde kamarát sa trošku pripil v prvej polke a mali sme pauzu pred druhou polkou a zhoda náhod tiež moja show, kde som vedúci, tak som autoritatívne došel a zobral som mu drink z ruky hovorím, že chlapec už druhá polka, že nepí, skús nepiť. A vyskočil na mňa, čo nepí, čo, ja som v pohode. Prišiel druhý kamarát hovorí, kamarát, že trošku menej piť. A, a oh, nie, čo? Mi, prišiel tretí, hoj, kamoško, už nepi. A bolo normálne vidno, ako išlo. ako okay, jeden povedal, druhý, tretí. Mm -hmm, tak, mm -hmm. hej. K čemu to došlo? Dobre, mm -hmm. chalani, tak so. A zra normálne proste... Ale prvý a druhý boli proste... Celý svet je proti mne, ale tam sa to lábe. Čiže dospelému treba, podľa mňa, viac ako detom hovoriť, ešte častejšie. Aj mužom niekedy. Áno, áno, mužom treba viac ako ženám. No, neviem. No. Ja Ivku vždy, Ivka moja, vždy hovorím, celý čas ho vychovávam na prosím a ďakujem a ešte stále s tým bojujeme strašne. Moja manželka si myslí, že povedať vec tónom prosím je to isté ako slovo prosím. Aha. Mm -hmm. Podal by si mi poličku? Je úplne také isté, mm -hmm. ako prosím, podaj mi poličku. A ja som zastanca toho, že musí byť povedané to slovo. Prosím, hej? To, to slovo. A že nestačilo... Mm -hmm to je väčší boj. A, ty a viem, si že z oby... učiteľskej rodiny alebo z akej? Uh, mama bola učiteľka. <laughs> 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 Počka, to má niečo s tým. Nie, nie, nie. To je prvýkrát za 50 epizód, čo sa to načalo. <laughs> to má niečo s tým? Uh, no nie, že ty si vychovaný komilfo, akože ako treba, vieš, že máš tie uh, to dobré vychovanie, vieš? No hej, lebo by bol Mama prostor, ťa to naučila, proste. Akože... Mm -hmm. Možno to aj ty naučíš tvoju manželku. Mm. A zase ona je z inej rodiny. Nie, lebo vieš, čím to, viac že... to ja chcem, o to viac ona zaťatá że že nie. A počúvaj, a, keby, sranda, keby, akože. a, jasné, a keby ti to povedal bo, podaj mi tú, podaj mi tú knižku. To je v poriadku? Nie. A keď jesne. ti to takýmto tónom povie. <laughs> dobre, Milačík, podaj mi tú knižku. Zlatko, prosím. To je hrozne rigidné. toto, čo ja byl, Ale Rigídne. Wow, viac, viac menej je to presne taká tá manželská henky-penky. Je to strašné. To len, my my máme týdeme, hrozne veľa milých vecí. Vy máte je... dobrý vzťah, podľa ježiš, mňa taký láskavý. Lebo, lebo, lebo to sú tie milé veci. To sú presne tie, že ježiš, ja teraz oh, hajzlová doska. Hajzlová doska je väčšiný issue. A to žijem s Franky. Hajzlovú dosku vieš mať ako Bývam. issue, kvôli ktorej sa vážne hádaš, že naozaj vieš vyskočiť. Napríklad na mňa Juka vyskočila, že prečo neskladám dosku. Ja som na ňu automaticky vyskočil, prečo ona dosku nedvíha. Sme Aho? džendrovo vyrovnaná spoločnosť mm -hmm. a nemá sa prečo iba jeden človek mm -hmm. chytať, bakteriálnej infekčnej dosky. Pokiaľ áno, tak nech sme v tom obidvaja. A čo Ivka na to povedala? Povedala, že to robiť nebude. A ja som párkrát, po tom, čo ona docikala a zdvihla dosku, som ju dal naspäť dole. A robil som to naopak. Naopak. Ja som docikal a dal som dole dosku on, a tesne predtým, ako som videl, že sa zbera na záchod, tak som náhodou vyšiel do kúpeľne a zdvihol som ju viditeľne hore a počuteľne. Mm -hmm. Len aby som proste robil zle. Ale s tebou sa človek nevidí, veď to Nikde je také no, hravé, vieš, to nie. je také milé, príjemné ale akože, a veselé. Není to príjemné, pokiaľ sa ideš posrať <laughs> <laughs> a doslova utekáš cez celý byt, ale chladná aj zle. ešte, počkaj, musím si urobiť žartík, akože hej. <laughs> Na druhú stranu, každú jednu z tých situácií si zapamätáš. A na najbližšej párovej party nastane ticho, tak si, že OK, sme lepší ako ostatné páry. Oni sa doma nudia. Výborné, páči sa mi, že mladí ľudia sú takíto hrávi. A to partnerstvo či manželstvo berú takto pekne. To je super, nech to vydrží. Ako inak, preboha. Ako inak. Tak vieš, no. Neviem, je to moje prvé manželstvo. Dúfam, že žiadne ďalšie nebude. No, koľko si ženatý? Rok. <sínt> Amatér. Amatér, hej, <sínt> no. A ja viem, ja viem. To je milé. Však, ale to je krásne. Ach, čo ti na to poviem, no? Ti nechcem brať ilúzie. Nie, ale... už, sme, už sme dneska natočili dielo depresí. Po Nie o depresii, o realite, že vlastne po tých 30 rokoch sa to štipičok akože tak, ako modifikuje ten vzťah, ale aj tak to môže byť pekné a veselé, keď majú humor tí ľudia. No jasne, ale modifikuje sa to, že, že, že je to taký pohár, ktorý sa nepokazí naraz, ale sú to, sú to maličké veci, ktoré postupne sa nazberkajú. Ale nemusí sa to pokaziť, môže sa to len akože meniť, hej? No, Transformovať, mení no. Ja napríklad zaujíma, a teraz akože na to, že sa nepoznáme, budem hrozne otvorený, a neviem, či si to môžem Na no, cool. ale na uh, ja, <laughs> zaujíma ma sexualita. Zaujíma ma to, ako sa mení sexualita v šialene dlhodobom vzťahu dvoch ľudí. Zaujíma ma to odtedy, ako Neil Brennan, výborný komik zahraničný, uh -huh. povedal, on je dlhodobo tiež ďalšou komičkou a hovoril, že oni sa milujú najviac na svete, ale od nejakých, od nejakých 40 vyššie, coca, si zrazu uvedomil, že pre je dôležité, že večer sa každý vráti z klubu a povedia si, čo im nevyšlo, čo. Porozprávajú sa ako komici, potom sa porozprávajú o, o, o deťoch, o tomto, povedia si plány a potom si spolu niečo pustia s pohárom vína. On spáva s inými ľuďmi, ona spáva s inými ľuďmi. A povedal, že je to lepšie, lebo on aj tak nie je v posteli dobrý <rý> a ne, ne, nech si ne, to je kaviárka! nie, že doslova je mi jedno na promisku, no, je mi jedno, čo sa deje s jej a... fyzickými partiami a vôbec neželím na to, mm -hmm. že niekto sa jej hrá s prsiami lebo je pre mňa dôležité, že večer si rozoberieme sety a pozrieme vín. Akože... To už vieš, iný level. Teraz som čítala rozhovor s pani Kusou, ktorá je psychologička, myslím, že je psychologička alebo psychiatrička, má 77 rokov, kde presne nehovorila len o sexe, ale všeobecne hovorila o tom, ako sa mení vzťah, zamilovanie e, po rokoch. Ona, ona hovorila to, čo, čo je všeobecne známe, že po troch v dvoch, troch, štyroch rokoch sa ten vzťah musí transformovať a že tá sexuálna príťažlivosť sa tiež trošičku mení. Že vtedy sa ukáže, že či ten vzťah skončí, alebo teda či z toho bude niečo, čo už je v niečom viac priateľstvo ako len tá šialená príťažlivosť, keď proste oh, chceš toho druhého a nevieš bez neho žiť. Ale tá a, šialená no? príťažlivosť, čisto sexuálne, sa podľa mňa strašne rýchlo otrepe, lebo, lebo je to len čas. Počas veľa súloží s istým človekom zažiješ veľa trápnych situácií a, a, a ten status odpadne. Je to neskutočne individuálne. Podľa mňa. To je pravda, okay? Je to absolútne individuálne. Vieš, že niekto... Sa, to sa nedá ako generalizovať, lebo sme veľmi rôznorodí. Veľmi rôznorodom máme nastavenú tú sexualitu. Pre to niekoho je, je brutálne dôležitá, hej? Že, že je to akože až primárna vec. Pre niekoho je úplne, že akože čo ja sex nepotrebujem, sú asexuali, život. Sú no, úplne, akože... že sú strašne Ale... sa ľúbia a vôbec ich to nepriťahuje. Počúvaj. Prepač, že ťa prerušujem, ale chcem povedať, čo tá pani Kusa povedala, lebo mňa to veľmi prekvapilo, že ten partner ti môže nasytiť len 30% tvojich potrieb. Lebo my, až, až by som povedal, že preceňujeme partnerstvo a myslíme si, že to, aby sme mali dokonalého partnera na život, urobí náš život plným, šťastným, spokojným. Akože jasné, že je to úžasnou prácou a úžasným s zdravím. s deť. Mm -hmm. Vieš že, že proste ten komplex tých vecí. Môžeš mať všetko, 30% keď... ti môže dať partner mm -hmm. a 70% si musíš nájsť a nasytiť ty sám. A akože toto sa mi zdá veľmi zaujímavé, veľmi rozumné a asi mm -hmm. by sme to tým deťom alebo všetkým mali hovoriť, že tak toto v živote je, že, že aby sme nie nemali. Je tvoja polovička. Presne tak, aby sme nemali mm -hmm. nereálne očakávania. Mm -hmm. Akurát že na druhej strane dneska už je to tak, že um, pre mnoho mladých ľudí, ale aj starších, je jedno, jednoduchšie žiť sami, pretože sa nemusíš prispôsobovať. Vieš si tie svoje základné aj iné potreby nasytiť sám rôznymi spôsobmi a potom už tak pozeráš, že kam ide tento svet, že ako sa to veľmi mení. Počúvajte mi to, ako rozprávame. No to je vážne témy. Rozprávame správne. Ja som úplne z toho prekvapená. Lebo akože dobre, ja manželstvo iba rok, ale s tou konkrétnou ženou som desiatý rok To spolu. je super, to už ste dlho. A viem teda povedať, že je to kompromisov. Je, no, to, jasné. Pro, je to o tom, že vlastne to najzákladnejšie pravidlo, že nikdy nemôžeš mať všetko, je doslova gro vzťahu. Absolutne. Všetkého. Ale, ale keď, a... Nie, nie všetkého. Keď no, si živé, sám, nie, nie keď si sám môžeš mať všetko. Nemôžeš. Nemá, sex nemáš, nemáš, to šérovanie, nemáš to šerovanie, také, okay. vieš takéto... Dokážeš intimné... to nahradiť dostatočne dokážeš dobrým kamarátom. Do, dokážeš to ofejkovať kamarátmi mm -hmm. a takto. Sex si dokážeš kúpiť. Viac menej, vieš o dosť viac mať sám. Áno, sex si môžeš kúpiť, ale to je iný sex. Áno, no, ktorý, hej, hej, hej. hej, prežívaš s tým človekom, no. ktorý ťa má rád a chce, aby tebe bolo dobre, vieš? To už je potom otázka. Musíš môže... dať sex a skočiť z paneláku na bungee, aby si mal všetky tie endorfíny. <ský> Veď, čo, akože je to len chémia. V podstate um, musíš si to namiešať. Skočiť si... tak, aby sa dolu zapíhalo. Mm -hmm. Ale je to na 10 minút, akože Raz som sa stiažovala na môjho muža, jednému režiserovi, z kúsenému staršiemu oveľa a on mi povedal, že, a proste, že toto nedostávam v partnerstve a toto. A on tak na mňa pozeral a povedal mi, ale že to, čo ty chceš, Totiž žiaden, jeden chlap nemôže dať, hej, aby chcel s tebou ta chodiť do kina, aby, si, aby s tebou aj cestoval, aby s tebou aj varil, aby sdielal tvoje nadšenie pre, ja neviem, adrenalinové šport, proste, hej, že on ti násytí určité veci, ale iné sú na tebe, a plus, aby si si zabezpečila. A plus, nejdu dokopy. Jasné. Teraz som videl som strašne krásny sketch. Chlap z, so svojou pani pozerajú film a v tom filme predstavuje baba frajera svojmu, mužovi, svojmu otcovi. A ten otec sa na ňo tak škaredo pozrie a niečo povie. A ten frajer, čo ho predstavuje vo filme, len povie, a tak tomu kaže fakáča a dá mu facku. A tá žena, čo to pozera, že o, oh, že to je zrušujúce. <laughs> A chlap, že okay. A najbližšie sa idú predstaviť a chlap, že veľmi ma teší, že mám ťa v peči, vieš čo? a len strih, ale len doma. Dobre, tak to som nemal povedať. A si stráž, že okej, okay, okej. Okay. Niektoré veci sú úplne protichodné, proste, vieš. Je aj môj zlatý. Je to zaujímavé. Ale ja napríklad stále tvrdím, že láska zvyťazí. Je to také moje momentálne heslo posledné dva, dva pár rokov. To je nádherné. A je to tak, lebo som zistil, že hoci ako sa aj s hocikým pohádaš, tak pokiaľ na začiatku sa ľúbite, tak ano. je to týždeň, je to mesiac, je to pol rok, ale viac menej to má koniec. Ten časový údaj, kedy sa nehráte, kedy hoci čo. A zistil som to aj s Jukou. Aj s sa pohádam a je to len časový údaj. Je to 5 minút alebo pol dňa pokiaľ proste to ticho sa prelomie, dobre, okej. Okay. A kto začína prvý prelamovať I ticho? Vždy. To je super, to je Aké znamenie? <laughs> <laughs> Žena. <laughs> a, neviem, a neviem. ty si fakt nevieš, a kedy je narodená? Šiestý mesiac. A v maji? Nie, šiestý. Jún? E, tak, ten. Ale začiatkom? Mm, je blíženec ako ja. Je v strede. Tak tým pádom je prispôsobivá. My blíženci sme takí, že aj, aj vieme kompromisy robiť a komunikovať. A ty to ty si kedy? Nesedie, lebo no, ja dobre. som tvrdohlavý a zaťatý. A taký, no a ty si kedy narodený? Není baran. Ježiši Kristi, môj muž je baran. <súdň> Nesedí to vôbec. Nesedia tieto veci. Nesedí to. Ja som ju srdečne ju, ju pozdravujem. Veľmi srdečne ju pozdravujem. Nech vždy myslí na tú lásku, ktorá vás spája. Lebo akože, fú. Je to silná žena. Je no to, to musí byť. Silná žena. Ale ja som aj silný chlap, akože halo. Sme videli, jak si včera nosil poličky. No nič, no. Tak, Hej, ako... sú tu. <laughs> Mal som ich odniesť ďalej, alebo čo aj, bro? Ale to, čo si povedal, že tá láska na začiatku je veľmi dôležitá, lebo myslím si, že aj to prispelo k tomu, že som ešte stále s mojím mužom. Vieš, že my sme na začiatku sa veľmi, veľmi, veľmi uh -huh. Bolo to krásne, bolo to super. A tak teraz si na to niekedy spomeniem, že aké to bolo super. A teraz zase sú také iné veci, čo ťa spájajú, tie deti, vidíš, a vnúčata, keď je celá rodina pokope. Už vnúčata. také pekné. Ty už máš vnúčatá? Ja mám dvoch vnúčat. Vy ste ma vôbec nenaštudovali. Ale my... Počkaj, počkaj. My, tak takto náš podcast nefunguje. My neštudujeme ľudí. Ja vidím len tak, ako... Nepripravujete sa vôbec. Ja som nevedel. Dvoch vnúčat mám. Leonka a Emilka, áno. To je A... brutál. Odeš, kedy začínala? Tak to už je... Skoro. <laughs> tak <laughs> poďme, poďme od začiatku. <laughs> poďme Áno, od začiatku. Áno, ideme na to, poďme od začiatku. Kde sa narodila malá Katka? Ja? Či mm -hmm. moja Katka? ja mám dceru Ty, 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 ty Kde sa narodila ty? Uh, Nedaleko tu v Bratislave, v Ružinove na Muškatovej ulici na sídlisku. Žila som tam prvých 10-12 rokov môjho života s bratom a so sestrou. Ty, čo neviete, v Ružinove každá ulica sa veľa podľa nejakého kvetu. Kveť, áno. <laughs> Astrová. Vedľa nás bola nevedko, Nevedzová, Nezabudková, Azalková. Nezabudková, tam je teraz centrum mm. na liečbu Alzheimerovej. Mm. <laughs> <poradu. laughs> vidíš, potrebuješ? Nie, volá sa nezabudková ulica. Ja nezabudka. Oni Prepač. zabudajú. Oh, dobre. Môj... mne sa páči váš humor, len občas nestíham. Prepač, že <laughs> som staršia páni. No, tak. to, je, je bez Babička zjavne, sme sa dozvedeli. No a kedy si začala, kedy si začala umenovať? Bola, bola, si tá, tá klasická uh, družina uh, rozhlasová a celá nie, nie, táto nie. cesta? Ja som... Ako to začalo? Ja som chodila chvíľku do Ludusu, čo bolo také, čo, čo už vám asi tu nejakí herci rozprávali. Čak Ludus funguje doteraz? Áno, no, áno, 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 to za mojich čias to bolo dávno, ale chodila som tam krátko. Ja som potom, uh, ja som chcela študovať právo, ale moji rodičia mi povedali, že s môj menom, volala som sa Katarína Šebestová, za Slobodná, lebo on, moji rodičia tam kedysi učili a potom ich vyhodili a tak, proste to bol ešte socializmus, že sa nedostanem na právnickú fakultu. Tak ja, že dobre, tak som sa učila francúzštinu. No, Žena mekadrovečka, hej, mm -hmm, sa Áno, áno. Okay. Uh, takže som chodila na školu s rozšíreným vyučovacím jazykom francúzsky, mali sme živých francúzov. Tuto blízučko do Ružovej doliny, krásna škola, super. No, akože lepšie, živí francúzi lepšie, ako živí ak je lepšie, ak živý Rus. No, živý Francúz ťa lepšie naučí po francúzsky ako ten Rus, takže to sa im celkom podarilo. Takže som chcela ísť študovať tlmočníctvo, prekladateľstvo, ale otvárali s rumunčinou, myslím, tú francúzštinu, to sa mi až tak nepačilo. A potom jedna je moja spolužiačka išla na herectvo, volala sa Eva Lukáčová a ona to bolo niekedy v novembri, ja už som mala tú prihlášku na filozofickú fakultu a ja som si tak povedala, že keď devička môže ísť na herectvo, že možno, že aj ja by som to mohla skúsiť. A išla som na herectvo, ale musím podotknúť, že mala som za sebou takéto, takú televíznu skúsenosť, že som natáčala jeden seriál a je, ešte keď som mala asi 14 rokov. Ako herečko id? Áno, here, áno, a veľmi sa mi to prostredie páčilo, čiže možno niekde tu vzadu som mala, že asi je to príjemné. Na pliaci som sa cítila... Placifuj. To je tak divne znie, že na piaci. Mhm. Cítila som sa tam veľmi dobre, takže som si povedala, že vyskúšam to herectvo. ste no. na prvú šajbu na Uhum, lebo ja už by som viackrát nešla, <laughs> keď by ma nezobrali na aj My sme mali Paľka Mikulíka Zlatého oh. a Daču Turzonovovú. My sme boli vlastne jeden z prvých ročníkov Paľka a mali sme veľmi blízky, úzky vzťah. Aj tá Dača bola úžasná. Ešte no, Boli to pekné roky, aj keď na začiatku ja naozaj som... Mne vôbec to divadlo až tak nelákalo. Ja som bola skôr televízno filmová Chodila som furt do kina a takéto veci ma bavili. Takže... Mm, ale potom som si tam aj našla nejak svoju pozíciu. A... Mali sme tu zaujímavý rozhovor s jednou spevačkou, ktorá tiež bola na príjmačkách na VŠMU. Ako si vnímala príjmačky na VŠMU? Bolo no, to traumatizujúci zážitok? Lebo v dnešnej to... dobe sa deti mm -hmm. už, za, už za chvíľku sa začnú stiažovať, že je to... No nebolo to veľmi príjemné. ako V živote som nemala taký pocit, nechcem povedať, že hamby a poníženia, ale bolo to také divné, lebo si pozerali, aké máme zuby. Ponižené je, je to správne slovo. Ako koník som sa cítila, potom sme mali, akože v plavkách sme na kúpalisku, tak to sa mi už dalo také divné, že podľa toho... toho že dneska, to už to už ani koler nedovolili. Uh, ale oni potrebovali možno, ja neviem, či zist, čo, ale každopádne m, viem, že som zabodovala, keď som, lebo ja som chodila v riflách a tričku veľkom a proste nejak som veľmi ženský, asi nepôsobila, ale požičala mi kamoška šaty, lebo chceli, aby som bola v šatách a vtedy všetci, že wow, že to no. je ona, že úplne boli prekvapení a si asi uvedomili, že môžem hrať najuky a takéto akože role, mm. ktoré, lebo som vyzerala veľmi mlado a ako som bola použiteľný no, to, toto mňa zaujíma, <laughs> že ako sa vyvinú prímačky na Všomelu? Už, už, už keď ja som bol, tak už nebola promenáda v plavkách. Uh -huh. už, už to, už, to, už, to, to nebola už... promenáda v plavkách, to bolo na javisku, bolo to v redute, na tom krásnom javisku, čo bolo super. Vy ste v redute mali príma. príjimačky. to posledné kolo a boli sme akože na kupalisku, čiže bola to uveriteľná Ako, situácia no, a tam sa nadvezovali vzťahy. Takže, takže to bolo v pohode. No. A u, u nás toto už nebolo, uh -huh. ale napríklad mali baby predpísané, že na etudu mali baby predpísané viditeľné oblečenie, ktoré bolo na to, aby bolo vidno, či je tučná. No a postavu. A chcete zobral? To už teraz. Ja na prvý krát, jasne. A Aha, a ty aj si vyštudoval? Samozrejme. Ti gratulujem. A jeden z ďalšej dlhej línie babkohercov, ktorí to vyštudovali a robili pár rokov po škole a potom išli inde. No však ale aj ja som vyštudovala divadlo a robila som ho 5 rokov, 6. Po škole a potom vlastne, už, a už vlastne hneď po škole som začala robiť v rádiu a potom aj v telke. Takže tiež som no, ako ja keby som ušla. Ja som nastúpil do babkača hneď po škole a už ale aj to nebol štátny ale normálne je zajazdovka, mm -hmm. čo znamená, že tiež už vlastne polokomerčák, už tiež takto sa pozerali na teba, že nehráš v štátnom, ale že hráš v no. No, ja som ináč hrala v babkovom divadle na raz cesti, v Banskej ano. Bystrici, s som sme, som jedno veľmi krásne predstavenie od Dominikovi Tatarkovi. Sme, som zaskakovala za Vierku Dubačovu. No. Že, že ho pozdravujeme. A oni tiež, teraz tam halúzne robili batolárium a také divadelné predstavenia. pre, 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 predstavenia. pre batolata. Mm -hmm. Doslova si naštuduješ vyvinovú pedagogiku, mm -hmm. vývinovú psychológiu mm -hmm. a robíš predstavenia ako senzorické zážitky pre deti. Toto je žltá chujovina. Áno, ty <laughs> tí, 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 baloníke, farby, zvuky. A, a tie ale... deti sa valajú rôznym smerom, ani sa nepozerajú, veš, ale... Ale možno zacítia niečo, vieš? Je to lepšie ako zvuk, nič. Je to lepšie ako vôňu. keby sedí na parkovisku ako kauto. Hoci čo, je lepšie ako akože... Jasné, umenie je dobré. Toto ako sú že... tie nemerateľné veci. Každý povie, že a čo mu to naozaj je? Vieš čo? Je to lepšie ako keby to nebolo. To úplne stačí podľa mňa ako argument. Vieš, akože na čo je obraz? Je. Také, také potešenie ti vie priniesť. No! Oh, Krasný obraz alebo, alebo je nádhera. Je škaredý obraz, ťa vie rozrušiť. Emociu, je to jedno. Hej. Vie mm -hmm. to urobiť niečo. Pokiaľ to urobí viac ako biela stena, nepýtaj sa na to, prečo to je. Mm -hmm. Chodíte na výstavy, chlapče? Ja som totálne nevizuálna umelec. Ja nie. som ešte aj farboslepý, mám istú poruchu. To nemyslíš takže... A čo ak... teba baví? To ignorant. Ešte treba to treba dodať. <laughs> Divadlo. Divadlo. Mm. Mm -hmm. Divadlo, filmy, knihy, komiksy momentálne. Takže akože aj vizuálne, vizu, takto áno, ale takže obraz, galéria, tak, takže toto sa učím pomaličky, ale nikdy ma tam Zaujímavé, neťahalo. Zaujímavé, lebo to je nádherná vec. Lebo keď máš raz, rád divadlo, to je tiež vizuálne vlastne. Čiže ja som taký fanatik, ja milujem galéria a pekné výstavy. Akože to je, to mi úplne, že robí dobre. No, kam ideme ďalej? Do mm -hmm. Áno? Počul. Rovno. O, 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 bol, bol, jasné. A to ťa nefascinovalo? Akože ja si to pozriem, akože pekné, ale že by som to ďal, že oh, do matky. No to, nádherné miesto, plávame, to je nádherné miesto. Ideme prepláme To je, Akože, to, to je absolútne repelent, magické, krásne miesto. Pokiaľ máš repelent, miesto, tak tam vieš stráviť celé dny. Super výstavy. Ináč, ja som tam nikdy nezažila komare, ja mám ja asi som, šťastie. Ja som raz zažil tak, že sme prišli na parkovisko, otvoril som dvere, naletelo ich toľko do auta, že som proste len rýchlo tam mm -hmm, ísť. Mm -hmm. Ale Danubianu mám rád, lebo tam bol môj veľmi oblúbená výstava. tam bola. A teraz samozrejme no? som zabudol meno Vytvárne, chlapa. No, obrazy alebo fotky. Sochy chlap robí z mŕtvych. zvieratiek. Viem, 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 viem. Režisér český. Áno, Bože, ako sa robil, volá. Robil stop, dobrý motion, stop, motion, stop motion áno, videá. videa. A Dobrý si. Si mladší. Dobre. Švankmajer. Hm. No a on vlastne pre mňa bol dosť dôležitý aj kvôli tomu, že e, babkoherectvo. Uh -huh, jeho stop videa videá a jeho prvé vizuálne arty boli Bab Karina. Doslova uh -huh. robí stop motion. No pre mňa Danubiana je e, zaujímavá aj preto, lebo sú tam slovenskí, mnohí slovenskí, ano. tí najlepší výtvarníci a tam keď si ja vidíš tie diela od Cipara, ja neviem cez Laluhu alebo koho, tak si uvedomíš, že akých fantastických maliarov má táto malá krajina. My máme akože veľmi fantastických. Akože na, na maliarov naozaj. máme strašne veľa na metr štvorcových. Uh -huh, uh -huh. Aj akože, akože dobrých. Takže aj, aj výborných, všade. Šťavnici doteraz je taký úrok, ktorý chodí a, mm -hmm. a má celé tie veci, tašku, veľké drevené niečo stojan a hoci kde Šťavnici sa rozloží a maluje a není to taký ten uh, pozor, že namaluje obrys a predá to uh, turistovi za 70 eur, ale proste má galériu Šťavnici. No. No nám zrušili Tatranskú galériu, to bolo veľmi smutné. Galéria mojich Ja som z Tatier, Tatranské matliare. A my sme mali pána Pintera, ktorý sa venoval čisto, že Tatrám. Ano. A potom Joško Tomko, ktorý neviem, či už som ho dlho nevidel, tak ten aj okrem toho, že maloval Tatry, tak on sa venoval skôr Soche. Tak to, mm -hmm. odlieval mm -hmm. z bronzu do dreva rezal. Čiže, maloval odkiaľ. Tatry, som si predstavil chlapáko, tak to maluje tú starú liasku. Važ. Táto prešla Paríž-Dakar. Táto Tatra Tátra, bola zmišla. vojenská Tatra. No Ej, v Liptovskom Mikuláši je dobrá galéria. Áno, Všeli, kde po Slovensku, galeria. akože sú super, super veci. Naozaj. Ja som teraz nezvládol ísť do medzibolaboric. Boli sme v tej oblasti, ale už to bolo, že už príliš na východ. A to si teda akože zaváha, lebo to je fantastická. Ak máš rád vytvarné umenie, určite si urob cestu, lebo my sme, to tam, my sme tam boli pred dvomi rokmi, keď sme aj so sestrou, aj s mojou mamou išli po drevených kostolíkoch. Ano. Čo je tiež úžasná vec, odporúčam. Aj, Aj keď nie si z... na vizuálne Že jeden je v Kešmarku, ale neverte tomu. Pre Boha, pre nádherný. Ne je. A bol ale, si tam? Ke, jasné, ale Kešmarok neexistuje. To to... Ja neverím na Kešmarok. Prečo? Ješté, dlhodobo. <laughs> ja si myslím, že to je hoax. OK. Keď sa ľudia počkajte, môžu mysleť, a teraz že vakcinácia čo? je hoax, ja verím, že Kešmarok neexistuje. Dobre. Podľa mňa vláda má tajný program ktorý kežmarok, urobila a tam sa dejú výskumy Dobre. a tam ľudia dostávajú Hoď si čo si doplňte. Ja som už dvakrát tam hrala predstavenie Klimakterium. To, je nemožné, to, je to sa mi asi snívalo. Aj, že sme na tom zámku boli so Zuzkou no, túčkovo, na takej prehliadke. Tak, tak, to hej. všetko bol Prosím krásny sen. Tam nie, nie. ten, ten, kostol je akože... Mňa... Ja mám takú fantáziu, ako som si to drevené mm. tam pre... A tie mal by... Mm. peniaze urobia veľa. <laughs> A on je postavený bez jediného klinca <laughs> ináč, lebo oni mali zakázané stávať vtedy. na Ešte je tam Liceum, kde je taká knižnica na tom liceu, môj mm. starý otec študoval a my keď sme tam išli, tak sme našli ročenku, kde sme ešte aj to meno nášho starého otca našli, takže to bol úžasný zážitok, aj ľudia sú tam perfektní, ale to sú vlastne vymyslené. No, no, ale okay. ale potešim ťa, ak nevieš, v Košiciach teraz Košická galéria uh, otvárala minulý víkend no? som tam bol, uh, veľmi exkluzívnu Sautkovu. No, expozíciu s veľmi exkluzívnym hodinu a pol dokumentom o Saudkovi, ktorý nie je ten film o Saudkovi, čo bol dva roky mm -hmm. dozadu, ale mm -hmm. je, je nejaká iná vec a premieta sa iba tam. Pokiaľ si v Košiciach, go for it. Tak vieš čo, ja idem v nedeliu do Prešova, Killer. lebo tam moderujem jednu vec a ak to stihnem, ak pôjdem skôr ráno, tak vlastne stihnem ísť do Košice. Normálne tá tá veľká je Košická, čo je na námestí? Na námestí. Ja yep. som tam bola v zime, ešte pred koronou a tiež som videla krásne veci, akože netreba si myslieť, že len v Bratislave sú dobré výstavy, no, ale... Akurát majú marketing jak Hovado, lebo o tom, že tam majú saútka, sa sa dozvieš z jediného billboardu, ktorý je na tom múzeu. Ale ty si dobrú Ináč vec teraz nikde. spravil, že si to jasne. teraz povedal. No, a ja to Nemáš poviem všetkým mojim kamarátom. Možno chalani to vystrihnú, lebo nič mi neplatí galeria za to, aby som to hovoril. Ale to sa dohodneme. Ale ja to Oni môžem... majú svoje tieto veci, ja o tom neviem. Odfotiť, keď tam budeme, a potom to dám na Instagram alebo na sociálne siete. Aby to, bol. to Lebo ja to robím vám tak, keď som na dobrej výstave, že to proste ja to robím odporúčim. keď chutí super. minerálka, tak ju odporúčim. A ne, ne neplatí mi minerálka, Aha. aby som ju odporúčal. Tak Beriem ja, ja iba to umenie odporúčam. Tebe v živote minerálka nechutila čistú vodu nepíješ. Fatra, fatra, fatra ma vyťahne z problémov. Fatra ťa ale vyťahne z problémov. To aj vôbec, a toto chcem, aby ste nevystrihli. Vieš čo si ja myslím, že lepšie ako fatra... Ježiš, teda, teraz je aby sa niekto... Neura... Môj je muž si stále kupuje, počúvaj, 6 takých fľašiek máme doma, ale ja síla. chcem od... Odpo... Super. A možno pre mužov je to super. Ale ja pijem čistú vodu už niekoľko rokov a je to báječné. Len je treba piť dosť veľa, lebo my sme takí akože podvyživení, čo sa týka vody. Takže ako na to nezabudajte. Bože, my tu ja mudrujeme... Som, ja som toto počul tak to veľakrát a vlastne pijem iba a kávu. Tak vodu? A Red Bulli. Málo. Tá, pijem vodu, ale vo forme ochutenej vody vždy. Mm. Minimálne aspoň syrup tam pre bohaté Vážne? Potrebeš Potrebuješ toľko cukru? Nie, ale Boh mi dal jazyk. Aha, a evolúcia, ti to ev, Evolúcia mi nedala jazyk na to, aby som jedol bez chuti veci. Ja mám si? senzor, to je také isté, ako keby, že Mám uši Teraz a zavriem veľmi zločíva, hádzať ale stenu, toto nič tam My máme tam, tak do dobrú vodu, aspoň u nás v meste starom. My máme ľudia, tak dobrú vodu, ja si ju načapujem do džbánu ráno a pijem, pijem a neviem sa dopiť. Teda jasné, že občas večer si dáš víno a to má trošku inú chuť a je to ako príjemné, ja som v tomto, ale voda je ja, fantastická. Ja, som sladká prdelka, ja som Coca-Cola. Hej, <laughs> hej, hey, no. Cola? Úplne, tak, Nie no. no len obyčajná Coca-Cola, ešte aj zo so Sherry príchuťou. No, ja, to je moja, Iuka, teda, ja to milujem, ja to milujem. Ja najviac to milujem. Ale počúvaj, možno, to súvisí s tým, že ešte si mladý, že potrebuješ veľa energie, lebo ja som toľko sladkosti pojedla, keď som bola mladšia. že akože neskutočne veľa. Čudujem sa, že proste som sa negúľala, že, že ešte to bolo v pohode, ale teraz užijem akože to sladké, jem skôr vo forme ovocia a tak. Ozaj, kde sú moje kolače? Dali ste si? Ježiš, nedali ja sme si. Ja som vám si. priniesla kolače. Prečo my no. máme no, kolače. Tam som ich uložil. Včera som ich piekla a počúvala podcasty vaše. A som si aj javila, čo ja tu budem rozprávať. To si, to si, som, to si, to <laughs> si čo, čo piekla? 17 som poschodovú tortu? Som, <laughs> to som <laughs> načený. Ne. Keď si počúvala minimálne dva naše <laughs> podcastky, tak to... <hým> ďakujeme ti. To sú žltkové rezy. Áno, poznáš. Čo sa rána ma robila? Žltkové rezy. Ja nepoznám žltkový rez. Čo nevieš, čo je Kde život, nevieš, čo je dobre. Povedz, ako sa to robí? Ja celkom rád varím, čiže... Ale nepečieš. Vysvetli mu, ja sa zatiaľ jeden dám. Rezi sú jednoduché, potrebuješ orechy, potrebuješ hrubú múku, oddeliš bielka od žltok, okay. bielka a vyšľaháš. Na sneh, normálne? Na... Mudro hovoríš, okay. ešte tam dáš cukor, veľa cukru, ide aj do cesta, to proste dáš všetko a dáš to piec na plech, musíš to dobre vymastiť, masla tam ide okay. neskutočne veľa, preto, to je, preto je to také dobre. To potom to upečieš, medzi tým zmiešaš tie žltka opäť. z veľmi veľa cukrom, to dobre, dobre vymiešaš a keď je to upečené, na také horúce výle je ešte žltka, potom to to sa so tak akože zaschne. Sadne, okay. A mrazak? Nie, nie, je to tak? Tak, samé? samé tak, len no? tak. A potom mm. to pokrajaš a Väčšinou to ľuďom veľmi chutí. Ja, <laughs> ja a sa potom sú tam mafiny ešte. Začnem sa do tohto púšťať. Robil som brownies. Brownies sú super. Akože moje boli brutálne. Akože počkaj, v tejto sú brownies aj žltkové. To podľa knihu. toho môžeš. Ano. Ty máš knihu pečenia a ja debil sa tu pýtam na recepty. No, vidíš, tam to všetko je napísané. Takže moje sladké radosti, tam sú žltkové a... Kradnem N si to domov, môžem si to A pečme si šťastie, tam sú zase iné, ale tiež fantomy. Napäťme do... si šťastie, mm -hmm. boli moje brownies. Áno. Moje, <laughs> moje brownies boli, napäťme si šťastie. A musím povedať, že aj keď boli veľmi dobré, žiadny z mojich hostí si už nedal druhé kolo. To neverím. Mm. Tak počkaj, skús podľa že, môjho receptu. Všetci, všetci si dali jeden brownie a boli, že fú, bracho, ja mám dosť, mám dosť na 6 hodín, vidím Dal veci. veci. Dal si tam veľa jaj? Dobre. No. S <laughs> také iné koláčiky. sme si, si šťastie, ja vôbec neviem. Kde sme sa nepochopili v tej Akej veci. Aké je to veľmi milé byť s vami. Úplne sme si šťastie dvojka, bude briktová lužina pečmo s radosťou. <laughs> a s <z> úsmevom. <laughs> ale sa smeješ, ale kúpil som sem konopný čaj. Oh. Už, ako, už, už sa posúvame, síce sme najposlednejšia krajina v Európe, ktorá nemá Legalizované aspoň CBD, ale vieme, som včera kúpil konopný čaj. No dobre, ale inak drogy neberiete, či? Nie. Dobre, tak toto by sme mali, Nie. to som musela povedať, aby sme si to tu vyjasnili. Okay. Sme absolútne drog free, okrem alkoholu a kávy. No a ešte a by som, počúvaj, toto som chcela povedať jednu vec, ale chcem vám jednu vec povedať, neviem, či ste o tom už hovorili, že som bola pozvaná pre tromi dňami na otvorenie komedy, divadla Janka Gorduliča. Áno, párkrát ja... sme to boč... už spomenuli. No ale boli ste aj vy takí nadšení ako ja? Boli, veľmi. Abo Ke... to... bol bo, veľmi. Toto som nezaregistrovala, ale ja som bola neskutočne hrdá a šťastná, že ten Jano má svoj priestor. Je to malá scéna, ktorú ja si pamätám ešte ako čas Národného divadla. Dokonca som tam ako posluchačka druhého ročníka hrala v médií, ktorú hrala aj Anka Javorková. A ja som bola Bože, V tejto jedna... legendárnej po, pamätáš si no, to? Si, my no? sme to rozoberali. Ja, som, ja mám a... divadelnú kritiku, aby sme sa... Ako... Áno, ja to viem, ja lebo ja ročník. som si vás narozdiel... <laughs> ja som si vás napozerala trochu, takže trochu o vás viem. Takže aj to legendárne predstavenie. A tam niekto sa otehotnil a ja som ako druháčka hrala od Kamily Magálovej cez Magdu Vašariovu, cez tie najväčšie hviezdy a to bolo, to bolo tak nádherný zážitok na tej krásnej malej scéne. Ú, fantastické. Pán Vajdička to režiroval, Áno. neviem, či si pamätáš. Ja no som a... mal bakalárske predstavenie na malej scéne. Tiež? Ešte no. to fungovalo? No my sme tam mali, to bolo už ako katedra vo ŠMU. My mm -hmm. sme mali bábkari nevyhovujúce priestory. Tak ste tam boli. Čiže a že sa tam dobre hrá. Dva, dva roky Je myslím, to výborný že sa hrá na malej scéne. Tam tie stĺpy... My sme cel, celú, sme prerábali kvôli dvom stopom predu. vpredu. Scenograf ale... Všetko sa zmenšovalo. No, lebo ste to tam všetkého zo, zo si zobral 20 zanty z bokov, aby tie stĺpy... Ale pri Úžasné. tej medej to bolo vymyslené, že tie stĺpy tam práve že hrali. Že je ona to stĺpový. antika, to je plná stĺpov. Fantastické stĺpový. to bolo. Ja neviem, či niekto z tých, ktorí nás pozerajú, si to pamätá to predstavenie, ale ja úplne si pamätám, aké slzy v očiach som mala, keď tá Anička hrala tie dramatické scény. Takže to bolo, to bolo fantastické. No a to som chcela povedať, že som sa s radosťou vrátila do týchto priestorov, lebo ja bývam fakt, že 5 minút odtiaľ a teším sa, že teda stand-up komedy má svoju domovskú scénu a že vy všetci sa tam budete môcť prezentovať, že tam budú krásne akcie. Teším sa, že kaviareň patrí k tomu, kde sa dá dať dobrá káva, dobré víno. Že vzniká ja sa vlastne, ja prepač. No. ty ešte viac skačeš do prepač. reči ako ja. Prepač. To je normálne. Že... A teraz vidím, aké to, je, aké to je Wow. Musím si na to dávať pozor. No, to tiež ale, hovoria. No, ale že, že vzniká ako keby podľa mňa, vieš, také nové podhuby alebo nové centrum, že jasne ten New Spirit bol, Existoval, aj tam som bola párkrát, ale toto sa mi zdá také čisté, pekné a normálne úžasné. A to chcem ešte povedať, že, že Janko si pri, pripravil na začiatok Jano ako organizátor, hej, ako producent, ja neviem ako ho vy voláte. Jano. Jano, Jan, OK, ja ho volám Janko, Janičko mm -hmm. ešte dokonca aj. Tak ja ho volám poštár. Jani, lebo ho to série. Tak ho niekto pozval, že Jani... A Jano, že takto ma nikdy nevoláte. Jani. Jani for life. Že vždy presne naopak, hej? No a, a, a on mal taký krásny preslov na začiatku, kde teda hovoril, ako sa z toho poštára vlastne dostal až k tomu, že teraz prenajal divadlo, kde sa bude robiť stand-up a možno ešte ďalšie veci. No a bolo to dojímavé a potom ste tam prišli, vy bolo vás, ja neviem, či 15. 15 talentovaných, šikovných, Aha. silných, krásnych mladých, ruských vojakov, mužov. dokonca Skrálne. dve ženy tam boli, stand-upistky a bolo to úplne, že veľmi sa mi páčilo, že ste všetci prišli, že ste ho všetci podporili, že sa všetci tešíte. a potom ešte prišiel dokonalý uh, pán Lasica, ktorý bol vtipný, šarmantný, milý tak sme tlieskali, slzli a tešili sa z toho, fakt. Dúfame, že to vyjde, akože robili sme v podstate pomáhali sme, berieme to ako takú spoločnú vec, mm -hmm. aj keď akože janos to zobral sám, lebo akože a je to to je rozumné, keďže... Musí to mať jedného pána, no. Musí to mať jedného pána a akože nikto z nás není zrovna účtovnícky schopná mm -hmm. osoba. Čiže... Tak on má tú produkciu vyštudovanú, vieš, takže to je, pomáha. Je, je dobré, keď, keď to má jedno, ale berieme to ako také spoločné babetko, akože sa mm -hmm. mienim k tomu tak starať a mne sa na tom páči práve to, čo si hovorila, tak kaviaren. Áno. Lebo áno. nechcem byť chuj na Bratislavu, no, ale nebuď. Bratislava momentálne nemá divadelnú kaviareň. Áno. Máme... Kde večer dojdeš uh -huh. a niekto hrá na klavíri. Hey. Sorry, sorry, Frank, prepač. Niekto hrá na klavíri, <laughs> niekto spieva. Vzadu dvaja balia jointa bez toho, že ich fašisti dojdú zbiť. Dobre, večer? toto nemusíme akože Nie, takto, ale hej. Vždy divadelný priestor bude vždy mm -hmm. najslobodnejší priestor v meste. Hej, tam a... nedojde grázel, byťťa a toto. A to Bratislava nemá. nemá. A je to, v iných, je to v iných mestách, či v Martine, alebo vieš, aj v Košici, a proste všade to majú. je výborná líra. No, no, ale ja musím úplne. povedať, vy ste príliš mladí, ale ja si pamätám ten divadelný klub, ktorý bol oproti DPOH hore. Teraz je tam SOHO vlastne. Mm -hmm. A počúvajte to pre nás, keď sme boli posluchači v ŠML, my keď sme tam išli, tak potajom to, to bol taký zážitok tam vidieť všetkých tých hercov, mm. mať po premiérach, keď nás tam zavolali. Mám, to bolo je úžasné. Je doska. Doska je ale školský priestor, poznáš, no? doska, ale to ale je, kde to doska? je hneď oproti budove ale tam nechodia dospeláci, tam stretneš maximálne kolenika. -hmm. Ale akože no, vieš čo myslím, ale poctivý divadelný priestor, ah, ano. kde sa večer budú stretávať naozaj ľudia. Aby... A toto je šanca, pretože je to yep. na dobrom mieste. Yep. Je... to v podstate neutrálne v zmysle tom, že to môžu prísť z Národného divadla, to majú úplne blízko, môžu tam prísť z Astorky, tiež to nemajú ďalej. Vieš, že mohlo by to tak žiť Aha. a z novej scény ako... Môže tam prísť. No a ja tam môžem prísť. Rando, random človek z Eurovej, ktorý len to uvidí. Už ale... dlho rozprávam, koľko ešte budeme? Ne, 7, 7 hodín. Ešte dohoro, musím dohoro, povedať ne. o klimakteriu potom. Všetko, Dobre, všetko, aby to všetko, len to pripomenúte. do toho. Hej, no. Lebo keď hovoríme no. o tom divadle, tak som vám povedala, že ja vlastne 5 rokov, alebo kým sa mi nenarodilo druhé dieťa, tak som hrala divadlo. hej. A Katku som mala, keď som mala 20-21 a potom sa mi Kubo narodil. A keďže som mala muža lekára, ktorý mal nočné služby, tak som vedela, že ja nemôžem po hrávať v divadle. Takže som si povedala... No, 21, však to je ešte čo? druhá k naviške? V treťom ročníku. Tretie k navišku. Áno, ja som mala prerušené. Aj, a my okay. povedali, že to je koniec mojej kariéry. No, nič lepšie oni sa mi nemohlo stať. Oni hovoria veci. No, ale to som chcela povedať, že vlastne som e, prestala robiť divadlo, lebo tak mi všetky predstavenia aj skončili, čo som hrala aj v, v Trnave, aj v Astorke som hrala. A tak šeli kde, tak som dosť akože cestovala, že v rôznych, nebola som v stálom angažma. No a potom som hrala ešte jedno predstavenie s Milanom Markovičom vo Veste, to bolo tiež veselé. A teraz po, ja neviem, či 15 rokoch, hram predstavenie, ktoré sa volá klimaktérium. Už ste o tom počuli? Ja Nie. som dokonca videl plagát. <laughs> ty, si o, ty si divadelný kritika. <laughs> ale si ja o to tom... nerobím, ja to mám vyštudované. No dobre, ale nemáš to akože, videl si plagát, hej? Ja tak, viem, že lebo som si slovičko googlil. klimakterium lebo som prevazie... si googlil. Aha, aha, určite, no. Je to... Áno? Ženské predstavenie. Je to ženské predstavenie, ktoré, na ktoré chodia aj muži a dosť sa na tom... Lebo mm. ich ženy donútia. Áno, niekedy ich donútia, ale nakoniec tí muži hovoria, že bolo to báječné. Nie, prečo, akože, ak som to ja správne pochopil, tak je to taká dverovka, dverová komédia, nie? Či, či, dobre, povedz ty. Povedz, povedz. Dverová komédia Jak Fejdo alebo také, myslíš? Mm. Čo je dverová komédia? Hej, že prebehuje... Nie, nie, je to je úplne nie. klasická okay, taká akože, komédia. Napísala to taká polská autorka, tiež herečka. V Polsku to malo, ja neviem, či tisíc repríz, už majú klimakterium 2, klimakterium 3. Wow. Je to nes, neskutočne úspešné, my máme jednotku, ale my už sme odohrali vyše 100 predstavení nice. za 1,5 sezóny wow. po celom Slovensku wow. a my máme že šnúru, my ideme budúci týždeň na šnúru, čo je bajor. Ja sa cítim sa. Jak taká, vlastne že... Hviezda. Ale vieš čo, my to máme vypredané, lebo to Aha, sú dobre, predstavenia, tak ktoré vlastne kvôli korone sa zrušili ah. a my vlastne, ja si nepamätám, my sme vždy mali vypredané, čo je mm -hmm. fantastické a hráme Bardejov, Snina, hráme v turčianských tepliciach a ešte niekde. A, a, a veľmi sa na to teším. A vieš, kto tam hrá, okrem teda mňa? Dávej. Giska Oňová, Zuzka Tlučková, Zuzka Vačková, Zuzka Kocuriková, uh, Janka Valocká, Dána Kufelová. My alternujeme. Štyri baby sú tam iba, ale akože je to Žane Čvoňavská. Akože Zlažiť akože... termíny s týmito menami musí no, byť Áno. sa nečudujem, že je to vypredané. To musí to... byť manažerský samovražný. A preto sme alternované. Akože. A no, teraz... Ale už len tie prvé štyri boli, že mm -hmm. A s tebou. A, víš, A aké to je ale úžasné s nimi byť nielen na tom javisku, lebo ja naozaj pre mňa to je veľmi náročné ja som to dvakrát režisérovi e, Sveťovi Sporušanskému som povedal počas skúšania, že Sveťko, ja to nemôžem im kaziť, ja nemám tie skúsenosti, že naozaj, a že no, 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 to bude dobre, neboj sa, to bude dobre. <hým> tak nakoniec sme to nejako urobili, aj som premiéru odohrala, takže super, aj to hrám ďalej, zatiaľ nikto neodišiel kvôli mne, a, ale e, chcela som tým povedať, že je to pre mňa obrovský zážitok a som za to neskutočne vďačná, lebo Zúza Tlučková je absolútna špička komediálneho herectva. Neviem, či ste mali možnosť ju vidieť. Iba som život Ale v tom tvorivom procese, keď ju vidíš, ako skúša, ako ona nad tým rozmýšľa, ako pracuje. Ona má taký cit pre for. Timing vidíš. Aj keď narežirovaného chlapca, aj keď narežirovaný človek hovorí vety, ktoré napísal niekto iný a niekto mu povedal, ako ich má povedať, pokiaľ nemáš timing, tak je to cítiť. Uh -huh. A z ľudí, uh -huh. a komedy timing hlavne vrieska. Pokiaľ uh -huh. to vieš, tak to hey, vieš. Hej, hej, ona krič. má neskutočný dar. Ona je, ona je fantastická. A to je pôžitok, akože pak hm? byť s nimi. A tá Gíska Oňová je taká smiešna. Počúvajte mi sa tak na Ona je vraj, vražda. Že ona, ona je ona, špičková ona, Že ona nevypína. Že ona, ona ide... Ona jak čekovsky. <laughs> Jeden človek <laughs> už je publikum. <laughs> Jeden človek je publikum, to, čo Aj znamená, je. že vlastne giska je naozaj v Chile, len keď je sama. Počúvaj Motohol ma. A ináč je proste killer. A Ale zabáva všetkých, absolútne. niekdy sa nenudíš. Ak budete mať 70 rokov a budete v takej bude forme mať. a budete, dokážete takto zabávať publikum s takým nasadením, akože ja len pozerám na ňu, aj na tú Zuzu Kocurikovú, my sme s nimi 70 oslavovali, mm -hmm. akože ja sa pri nich cítim úplne nemožná, akože, čo oni ja, stíhajú ja všetko. Ja by som chcel ako hostia práve kvôli tomu, Vybavím že ti ja... Hej? Uh -huh, Lebo ja viac menej som si istý, presne ako Čekovský. Ja som sa s Čekovským stretol, asi 3 sekundy nám trvalo, pokiaľ som bol, že OK, my sme rovnakí chují, sme rovnakí uh -huh. chují. Jež, to, vidíš na očiach, keď sa stretnú ľudia, ktorí predpokladám, že je rovnako postihnutá a tomto našom type. okrem toho je dobrý človek, láskavý, má rada ľudí, má rada mladých ľudí. Ona robila kampane, ja neviem, pre banku, ktoré mali toľko zhliadnutí, že chlapci, teda možno vy máte toľko, ale ja, ona je neskutočne, neskutočne, ale pozor, teda ja... Osem. No. Včera. Dobre, včera som áno, 8. Šťastná, že som sa sem vám dostala. Čo sem... No, čiže to som chcela povedať o tomto našom Aj, milom klimatériu, s ktorým cestujeme a čo je taká obrovská radosť, lebo my potom, keď sme v tom kežmarku, ktorý neexistuje, tak si urobíme aj kultúrny program. Tak sa sme si tam v galerii obrazy kúpili so Zuzkou. Proste úžasné veci objavíte. A to, to zase... Niekto oklamal, dobre. Potom. Jasné. A to zase sa dostávam k tomu, ako milujem toto Slovensko a ako ďakujem Bohu, že mám prácu, ktorá mi dáva možnosť cestovať, spoznávať ľudí, mesta, všetko, ako Bože. Veľké šťastie ja mám v živote, naozaj. Ak, musíme zaklopať na stôl, na ktorý nemôžeme zaklopať. Ježiš, to bolo zle. Jeho to hneva, neviem prečo. Odpúšť. Ale... A doteraz sme sa správali slušne, nie? Mm. No. Zvládli sme aj náramok dať dole, čo však. Ale, a toto je veľká pravda, ale div, podľa mňa to je aj kvôli tomu, že divadlo je droga. No tak ja som není na, adiktív. Ja d, som, mm. Divadlo, zatiaľ som nestretol herca, alebo človeka, ktorý raz zažil úspech na pódiu a to proste chceš to naspäť. Je to, a... je to úžasný pocit. Je to úžasný pocit, ale ja som v tomto netypická, lebo vždy sa ma pýtali, že nechybá ti divadlo, keď som nehrávala a že nie je. Že mám dosť inej práce, v ktorej sa cítim akože spokojná a šťastná. A naviac si myslím, že naozaj som... Trošku lepšia moderátorka ako herečka. Aj keď nie som úplne márna herečka. Ale teraz, keď hráme to klimakterium, to ma baví. Ale keď som v divadle, tak sa teším z toho, ako hrajú druhí dobre. Mm -hmm ale si uvedomím, uf, to je aké ťažké, tak toto neviem, že či by som zvládla. Vieš, že mám taký ako rešpekt a viem, že, že je to sakra ťažké a už veľmi som taká ako láskava k tým hercom, lebo viem, koľko roboty je za tým. Jasne. A vieš, niekedy, nechcem povedať, že kritici, ale niektorí ľudia len tak šmáhom povedia, že to bolo a... také nudné, alebo ja neviem čo, ale môj zlatý vieť, čo to je za robotu, kým, kým sa to naskúša, kým sa to pripravia všetci to, alebo teda väčšina to robí s tým úmyslom, aby, aby tých ľudí potešila a aby im niečo priniesla, si sa zamyslel. Je, lebo je to, to je, je to veľký syndrom ľudskosti o, robiť, robiť toto. Cítiš, mm -hmm. sa lepšie ohľadom seba, pokiaľ je yes. akože je to, je, to, je to prácu vec. iných. Ja som minule <laughs> s niekým sa bavil a hovorím, že a to ja som urobil. Že tam ten ako hral, že, že mm -hmm. nepresvedčil ma. Že ne, ne, nepresvedčil ma. Že tam ten byt, že to sa mi nepačilo. A tiež, uh, kámože, a to predtým si mu verila, že hej, no tak držte. Áno, <laughs> lebo ako, hej, ako odsudzovať wow, je to na najjednoduchšie. Ty si mu neveril na 10 minút. Oh, hubu. <laughs> zrušil, no, no. A je to správne. Je veľmi správne sa si dávať takéto reality checky, že proste wow, neveril si hercovi na 10 minút z trojdinového predstavenia. No, akože, čo a to ideš je? ideš hovoriť práve tú časť. Mm -hmm. Tak po, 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 poďme byť správni. Najprv povedz, že 2 hodiny 50 si mu veril úžasné. A potom povedz tých 10 minút. Poďme ale tak, ako... To je všeobecne, vieš, že, že ľudia sa neozývajú, že aby niečo pochválili, ale, ale skôr skriti, ale sa ale zase nevždy veľakrát akože Áno, ale keď si vezmeš všetky tieto internetové JELP mm -hmm. a tieto veci, oni neboli založené na pochvalu. JELP nebol založený, že dobrý deň, tu máte server. Čo je Yelp? Uh, vš Môžeš hociakú reštauráciu ohodnotiť. Aha, jasné. Je to mm -hmm. naj, mm -hmm. hodnot. Keď si zadaš na Google, koľko hviezdiček má nejaká jasné, reštika, chápem. tak je to stadial jasné. rating. Mm -hmm. No ale nebolo to založené na, na chválenie. Bolo to založené, že dvaja typci našli chlp v polievke a nemali Áno. to kde napísať, tak... Or. Áno, lebo keď si spokojný, tak nenapíšeš a iba keď sa ti niečo nepačí, tak mm. vtedy sa ozveš. Ani like no. nedáš. Ja, poďme pozitívne hovoriť. Tak čo, po pozitívne <tým> <hodnotiť>. <tým> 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 šteniatka sú úžasná vec. <tým> je na to aplikácia. <tým> ja mám... Máš šteniatko doma? Kde je? Donies ho. <tým> Morsky, šteniatka? Máme morské šteniatka, ukáž na kameru. Morské šteniatka je nás motorkársky gang, totiž to, ktorý sme založili, koľko, ale už veľa dielov dozadu. Založili sme motorkársky gang, ale ktorý sa volá Morské šteniatka. Ja mám. Dôležitá vec. No? Nemusíš mať motorku, aby si bol členom, nemusíš mať ani bicykel, mm -hmm. nič. Dôležitá vec, nesmieš vlastniť kolobežku. OK, tak ja môžem byť. Pokiaľ Nemám Pokiaľ si v živote vlastnú kolobežku, automaticky nemôžeš byť členom a uh, máme jediné pravidlo. Morské šteniatka ako gang robíme agresívne dobro. Agresívne, do ja agresívne no dobro? Ja robím normálne dobro. A bože. Agresívne dojdeš a upracaš ten zmeťa. <laughs> We get shit done. Áno. Ja, a trička, bundy, morské šteniatka si môžete kúpiť, kúpiť na loživčak.com. Ale vážne? Áno, samozrejme. Ja, vy máte aj obchod. Mm -hmm. Všetko. Aj, to po to akože popravde o nám veľmi nevieme. chcete dotiahnuť? Čo je vašim cieľom a snom? To, už toto je nám na moc. No veď <coughs> už, toto, <coughs> <coughs> už toto celé, ako sme tu, je ako som to chcel mať. Čiže, ah, u mňa sa treba, treba sa pýtať v minulosti. <coughs> Minulosť to <coughs> bolo fajn. Min Minule, minule sme to mali tak, ak som si myslel, že to bude. Počúvajte, a kedy budete na stand-up? Lebo vás som nevidela teraz, keď bolo otvorenie, tam nemohli všetci 15 vystupovať, tak boli iba sa sme sa a Ja 6. som hlavne mal byť v Portugalsku a uh -huh. korona, čiže... To som, ja som mal len, byť v Chorvátsku teraz. Len som veru. spravil taký okruh po Slovensku s uh -huh. manželkou, čiže sme uh -huh. Tatri, mali tá kraj, kras, raj, všetky tieto veci. Super a východ a strihol som dovolenku o deň skôr, aby sme stihli aspo aspoň, večer tu mm -hmm. tú no jo, ja som sa tiež vrátil tesne deň predtým z kremnických gegov, ktoré boli veľmi intenzívne. No, ale by uh -huh. si otváral kremnické gegy, kam? To je pravda. To, to sme ešte neadresovali, <laughs> že, že si dostal komickú dostal som poctu veľkú. No. A si no. <laughs> to otváral? Nie, otvára? a, som, akože úvodný ceremoniál som mm -hmm. moderoval. Kolega moderátor. Požiť no ale ako nie je on sa len ožiera každý rok s tými, čo to organizujú. A potom ho ale moderovať. Chápeš? Cez vôbec, vieš čo? Na toho roku totiž to namočili do úplne inej veci, že každý, O každom festivale sa odozdáva tzv. záverečná správa, hej, Áno. kde sa shodnotí celý ten festival. No a ja som tam prišiel s tým, že Gabo, ty máš titul z divadelnej kritiky, napíšeš nám záverečnú správu. Čo som z fleku olutoval, lebo v tom prípade som musel deť všetko na tom festivale, že všetko. Ja som už utekal z predstavenia, ani ne, nezatlieskal som, lebo už som musel byť na druhom. Ale keďže už som tam bol na tom festival, že to je moja úloha, tak presne, že pol hodinu pred otváracím ceremoniálom mi Palo Kelly, ktorý je vlastne... Roman vykysalý riaditeľ raditeľ festivalu a Palo Kelly je taká tá hlavná žena, mm -hmm. pre všetko. Produkčák. Produkčák, ktorý všetko vybavuje. Tak mi hovorí, že počúva, že keď už si tu že neodmoderuješ nám otvárací ceremoniál. No, ale... super, vieš improvizovať, lebo tak ako... No, hey, no. Prvýkrát vo svojom živote nepovedal hneď naspäť svoju formulku. A za koľko? Ale actually, duch svety sa objavil. A povedala, hár. Actually, duch svety, lebo keď si videl fotku z toho ceremoniálu, tak uh, oni dali urobiť takú veľkú, ale gigantickú uh, hus, hus, bábku. Takže nádomil ten duch hus. svety naozaj, že no. je, na Mali tej fotke. Mali obrovskú marionetovú hus, ktorú chleb zo spodu čempuritkami voďoval. Uh, javajkovú, ospravedlňujem. Mm -hmm. No, Áno, to sú také tie tak. druhý bábok. Hej. No, Ale, ale na, na margo toho, že si nevypýtal peniaze, viete, že peniaze nie sú najdôležitejšie? Je mu hovor. <laughs> <laughs> Áno, mne hovor. <laughs> Ale zás, keby, keby, keby nebolo mňa s mojim životným presvedčením, tak stále sedíme... No podľa mňa už sedíme na ulici, lebo Ivana by nás vyklopla, vykopla yeah. z tvojho bytu, čo sa týka robenia podcastov. Je dosť šanca, že už by bolo doma veľmi veľké napätie ohľadom podcastov. Uh -huh. Vieš napríklad aj včera som si to uvedomil, že akože do, doslova sme došli o 11 domov a musel by som znova zmývať, vysávať, upratovať, aby sme zajtra mohli znova mm -hmm, točiť. Mm -hmm. A toto bolo vlastne Jasne. raz mesačne a potom to začalo byť dvakrát mesačné a to už sa začne lámať. Keď dvakrát mesačné obsadiš na 50-60 hodín. No, tak dlho? No ale, no, ste, no. vieš prečo to je? Lebo robíte také dlhé tie rozhovory. Keby boli polhodinky, tak akože šup šup. Už tak to máte... chceš toho veľa povedať. Musíme Ná. urobiť dlhý rozhovor. Tež Kubo sa... chce toho veľa povedať. Aj hlavne nedostaneš sa s ľuďmi hlbšie. To je pravda. Pokiaľ ľudia vedia dopredu, že dávajú polhodinový rozhovor, tak dostaneš úplne ten istý plochý šit, čo ľudia v teleráne. Nie je to úplne pravda, no, pretože aj... závisí, čo vieš o tom človeku a vieš, ako sa pýtaš. Akože, lebo polhodina je zase aj za 10 minút sa dá povedať veľa a, a musí byť ale ten človek ochotný ťa pustiť hlbšie. Ja mám napríklad rád toto, že v lesne je to presné ako medzi kamošmi, že aj vôbec nevadí, keď sa strašne zasmejeme. A chvíľku ostane to Eno. ticho po smiechu. taký Eno. ten. Mm. Mm -hmm. To vôbec nevadí. A všetci, všetci, každá jedna vydavateľská firma, smečko, všetci títo, všetci by boli v panike, tuto by behal ten Franky, čo ho smečko zamestná, <kli> tu by behal, že ticho je, hovorte čo to. Mm -hmm. Tento tlak nie je, pokiaľ Eno. ja mám nekonečný čas. A poviem vám, je. že ako som včera popri tom uh, varila a tak, že kľudne môžete byť aj pol minúty ticho, ja zatiaľ zbehnem je. na vecko, vrátim sa, alebo Nemusíš do komory si idem. Hej. Áno, vie, ne, lebo máš špinavé ruky z toho, mm. ako varíš. Takže možno mi sem tam niečo uniklo, lebo som to moc nepauzovala, alebo to zaujímavé hlavne. No, pre, preto, ale ja vlastne. som toho ho šolte sa počúvala. To akože má výborný epizódu, lebo je to... Presne to. Epizóda to... je podľa človek. Arpad je absolútne... A ešte bol... Ne, nedostal som z neho tie Mm -hmm. krváčiny, čo mm -hmm. som chcel. Ale vieš čo je hrozne dôležité o týchto veciach rozprávať? Vy ste mladí, trebárs, mnohé, ty si si nepamätal to obdobie, uh, o ktorom on rozprával no. a preto je dôležité, aby takíto ľudia, ktorí vtedy zažili tie veci, aby o tom povedali. Mňa to veľmi kev, zaujíma, podali správu. Mňa no? to zaujíma a práve ma to zaujíma, o to palčivejšie, o čom mám pocit, že sa nám 90. roky vracajú. Ježiša, v roku 2020. No. Nám sa vracia stredovek. Áno, hej. 90 -te by boli ešte cajk, ale my budeme cuvnúť o veľa viacej. S kotlebovcami sa vracia spredovek. A a, a a, A pokiaľ chceš ako chlap fajčiť pišuláka, tak môžeš čakať, že ťa na kysúciach ukrižujú pomaly. A v tejto biznisovej politike sa vracia 90-te roky. Ano. Akurát už sme si mysleli, že budeme mať už iba... E, finančnú kriminálnu trestnú činnosť a že už sa nebudú ľudia strieľať. Ja, ja som ale presvedčená, že to nezostane len tak, že, že to, čo sa dneska stalo. Aby ste vedeli, vážení poslucháči no. prepač. Teraz sme sa tu stretli približne 3 hodiny potom, ako špecializovaný trestný súd v Pezinku oznámil, že e, Jana a Martinu Kúcekoť zabilo dvaja náhodní sedláci z Dunajskej stredy, ktorí... Nemali vôbec nič ani so Žužovou, ani s rom lebo je na to nedostatek dôkazov. Čiže boli a... oslobodení? No? Ja. No Andruško končí. sa rozhodol len tak zastreliť Jana a jeho budúcu ženu. No, ja... takže toto sme. Ja som to pozerala v telke, v priamom prenose. A, a... To, to, je, to je také, že najprv neveríš, najprv akože... Už jak, ako to začali čítať, tak si hovoríš, že čo? Čak ako nejak divne rozprávajú, ale nedochádza ti to? Lebo ťa to, mňa to fakt nenapadlo, že by to mohlo takto dopadnúť. Ja, akože boli asi indície, lebo niektorí tam hovorili, že, že, že dostali proste nejaké také echo, aj preto možno tie ďalšie dokazovania. A potom, potom, čo? Že nevinný, Akože veď, ako môžu byť nevinní po tom všetkom, čo sme čítali z tej trímy, veď všetci o tom vedia, akože a, a, ako tie silné emócie, proste chceš kričať, chceš no. plakať. Ja som okamžite volala mojej mame, písala som blízkym ľuďom, že čo toto je, halo, že čo sa deje. A je to prekurzor, lebo uh, pokiaľ Kočner a Žužová vďaka tréme nešli dole, nepôjde dole Bodor, No, lebo je celý ten. smer zostane mm -mm. úplne, že... A nikto sa nedotkne celého smeru. Nie, ja si myslím, že, že to nie je možné. Ja si myslím, že to nie je možné, že toto sa... Sú síce to dvaja stalo. sudcovia, ktorí sú vyštudovaní sudcovia a predsa celé ich sudcovské jadro... Áno, uh, ale nemôžeme si povedať, ja som pozerala aj tie debaty potom, kde boli všetci ešte pod vplyvom emócií, ale potom, akože to začneš aj relativizovať v zmysle tom, že emócie dáš bokom a ideš ako racionálne, že zrejme naozaj, moji rodičia sú právnici, chcela som študovať to právo, že zrejme tam naozaj nebol jeden priamy dôkaz, no, čo bo... je veľký prúser, ale, a to pani prokurátorka hovorila, že vlastne bolo tam množstvo nepriamých dôkazov, ktoré vyskladali vlastne celú tú situáciu a keby to oni zobrali do úvahy, lebo podľa mňa aj nepriame dôkazy, keď sú naozaj silné, motív je nesmierne silný, nikto iný nemal taký silný motív, tak akože určite to mohlo dopadnúť inak, ale ja som presvedčená o tom, to... Že, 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 že to, keď pôjde na odvolanie, že to takto neskončí. Ja som o tom presvedčená. Dá sa tam odvolať? Lebo to je špecializovaný súd. Ja neviem, či sa dá to špecializovať. Na najvyšší súd. Ešte na najvyšší, na na najvyšší ale... mm -hmm. A podľa toho, čo oni hovorili, najvyšší súd nemôže rozhodnúť, ale môže to vrátiť ale toto by som si vymýšľala, lebo ešte príliš skoro potom, aby som presne vedela, že čo ako. A je to taká facka všetkým uh, ľuďom, ako keby to, lebo tí právnici to vysvetlovali, hej, že podľa práva, hej, oni sa rigidne držali práva, ale spravodlivosť a morálka išli bokom. A plus podľa mňa, spoločenská objednávka. Pokiaľ 5 miliónov ľudí kričí, no? A je 5 miliónov ľudí v štáte. Je mi to veľmi lúto ale m musíš to zohľadniť. Akokoľvek to nechceš zohľadniť, musíš objektívne zhodnotiť, čo tým spravíš, aký ano. signál vystaviš. A keď už si čo právnik, spôsobíš? tak určite budeš vedieť, aký precedens sakra spravíš. Mm -hmm. mm -hmm. Toto je precedens pre každého druhého špinavého minibodora, ktorý teraz ešte len rieši benzín pumpy a, a, a ojeby na eurofondoch. No a teraz riešili vlastne, že hej, začali sa tu diať zmeny na Slovensku, výrazné zmeny podľa mňa, akože ja si myslím, že ideme dobrým smerom. Podľa mňa hej, išli sme. Určite, mhm. určite. Uh, otázka, ktorá tam zaznela v tej diskusii dnes je, že, že sa ako keby trochu spomalilo alebo zabudlo na, ten, to, na to právne nastavenie a na to... Uh, ako je to vlastne, čo sa týka právnych záležitostí a právnikov a že vlastne aj to vysvetlovali, aké sú prepojenia, ako sa tu ľudia stávajú sudcami, že vlastne u nás mladý človek sa môže stať sudcom, že vlastne... A je politicky dosadený. A, rodinkárstvo je tam brutálne a teraz, aby sme sa nedotkli, lebo je kopec dobrých sudcov, kopec dobrých právnikov, ale tam normálne, že vznikla otázka, ktorú dávali novinári zo zahraničia, že či aspoň polovica z tých sudcov u nás je schopná očistiť. A to už je podľa mňa brutálne. Hej? To, lebo keď sa nedovoláš spravodlivosti, tak ako čo spravíš? No, to je, ako, že úplne to je základná Ale môže žiť v právnom štáte. No? A funguje škotva zdravotníctva, tam už nejdeme. Ale hej, no, veď naša justícia, neviem, aké to je štatistické, ale na nejakých posledných miestach, čo sa týka dôvery vo svete. A dlhé roky, dlhé roky, no, no aj toto tam rozoberali. No, ale... Toto, že... veš, a každý jeden z týchto šušurákov sa bude oháňať, a už sa na Slovensku sa oháňali, uh, jedno zlé jablko. Je to len jedno zlé jablko. Kvôli jednému mm -hmm. zlému jablku, predsa sa celý sad. Vieš čo? To je keď niekde dostanem zlé jablko, tak už do toho sadu nikde nepôjdem a každému poviem, že je to zlé jablko a nikto tam už nepôjde z mojich kamarátov. Je to úplne to isté, ako kebyže kvôli jednému zlému jablku z celý sad. Je to rovnaké. Je to same shit. Ako náhle raz otraviš studňu, tak nikto už nehovorí, že o, ale však bola v pohode. Je to jedno. Faktuálny stav je ten, že je to na hovno a tam to končí. To je proste bez the shit. Pardon, len som povedal. Lebo veľa je takých. Len, len jeden. Je to jedno. Ako náhle nefunguje hociaké malé koliesko v hodinkách, tak hodinky stoja. Je to jedno. Bolo mi veľmi ľúto tých rodičov. Jo. To, no to bola je. taká akože... Ale taká facka to je všetkým vlastne, lebo sme... Hej. Proste... A všetci to sledovali. Mm -hmm. od, od únosu kovača mladšieho nebol sledovanejší prípad. A sme znova pri tom. Unoskovača mladšieho je facka doteraz, kde sa hovno spravilo. spravil. No nič sa nešetrilo no. 7 filmov, sedem filmov mm. 12 <coughs> dokumentov, mm -hmm. Mm -hmm. milión protestov a fellas sú stále safe. Stále sú úplne v bezpečí. No teda. Toľko k právnemu štátu. Dobre, Šteniacka, mňa, máte daj... ich doma? Podľa mňa dajme prestávku a začneme na dovo. <laughs> Dajte si kolačko. <laughs> Ideme dať dáme pauzu. Dajme pauzu. Dobre, Pauzečku, 3, hej. 2, 1. Jedna. Toto sa mi páči. Ešte raz. 3, 2, 1. 1. Ešte raz. 3, 3, 2, 1. 1. 3, 2, 1. Tak. Ja už som na <laughs> Do mikrofóniku musíš hovoriť. Nič nevydržíš. Nič, mladí okay. mladý dneska. <laughs> Ježiš, ani tlieskať sa im nechce. No, dobre, poďme na televízor. Ako si sa dostal do televízora? Ako sa, ako sa vie Aha. dostať Aha. do televízora? Ja, ako som sa dostala? Čo ja viem? No najprv teda ako najprv dievča. Najprv nie, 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 najprv som hrala... Štená štérna... seriál. Dobrý si počúvaš, on ma nepočúva. Ja som Niko, potom, potom... potom. Ale počkaj, čo to bol za seriál, to sme vraveli? Kde som ťa mohol vidieť? Ja, si tam si to? Nepometam... Drogý diskový jemia? Nie, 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 nie. Potom chlapi a chlapci, to bol taký československý seriál, to sme robili na škole, tam som hrala malú postavu, ale s československými aj hercami, aj štábom, čo bolo príjemné. No a potom som, však to dieťa som mala, čiže som bola na mate. 21 rokov. Áno, to sme si už Kátku. povedali, Katku. A potom Kuba. A potom super. <laughs> Čaká, ale vidíš, my na si čo budete študovať? Hej, to je úplne však... blbosť. No. no a potom som začala robiť v rádiu Twist. To, to nie je telka, ale v rádiu oh. Twist vlastne úplne od začiatku som robila kontinuálne, až kým neskončilo rádiu Twist, od správ cez spravodajstvo, cez, aj v žurnáli som na obed robila, čítala správy, to bolo hrozne smiešne, lebo, lebo um, sme sa smiali niekedy na tých správach, ale bola to výborná škola. No a potom som robila popoludnejšie vysielanie, každý deň potom som robila vysielanie pre ženy, právnu poradňu, pre deti, tým sme začínali, twistik sme robili ešte... Oh, to si tam. No. Fakt? No. Na twist môže za moje asi najobľúbenejšie Rádio. rádiové veci. Twistik a potom... Pán Prstenov, pán prsteňov, no. Tam sa robil Pán prsteňov. áno. No a áno! Ne, ne, najlegendárnejší Pán Prstenov. To, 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 to je to pre mňa najlepšia vec, ktorá bola na Slovensku urobená, mm -hmm. čo sa audio veci týka, je ten Pán prsteňov, kde dramaturgiu robil Uličiansky zvuková režia Reva. Ja to viem, od, ja viem Vážne, odrecitovať tak to máš... titulky. To, to je ja krásne. To, pamäť, to je sú, nás... Sú, to Viem som hrdá. presne, v ktorej epizóde vymenili cinkotu, lebo išiel do väzenia mm -hmm. za robaro. Všetko toto to viem. Mm -hmm. A vieš aj priateľov, kedy vymenili cinko? Nie, to neviem. Ja tiež neviem, či to bolo v štvrtej alebo v ktorej sérii. Ja tiež a prišiel neviem. Eman Hasson. hej, hej, hej. hej. No. Ale teraz tá tvoja veta zo začiatku, že bola medzi vami dobrá chemia. Úplne <laughs> iný význam. A že nepočúvam. No dobre, a môže sa odišiel Môže sa k tomu Twiste ešte by som ano. vám chcela povedať, že moja najobľúbenejšia relácia, ktorú som robila na Twiste a na ktorú niekedy aj teraz mi ľudia pripomenú, sa volala Živá planeta a bolo to o cestovaní a chodilo to v sobotu alebo kedy a to som robila niekoľko rokov a mala som to šťastie, že som sa rozprávala o nádherných, exotických aj menej exotických miestach či už s chalanmi z Buba alebo fakt s tými najnaj naj cestovateľmi. Tež na to som veľmi hrdá a to spôsobilo možno aj to moje veľké potešenie z cestovania, ale mohla by som oveľa viac cestovať, ako cestujem. Kde si bola? povedz, Cestovanie? Ja veľmi rád cestujem. Toto bude veľmi dobrá zážitná oh, témata. Oh, dobre, dobre. No, naposledy som bola na Mijave, lebo tam máme chalupu. Ale akože veľká cesta, no ja som skoro nikde nebola, len tak po Európe. V Amerike som bola viackrát, v New Yorku, to je taký môj druhý domov. A tam máme... To je dobrý domov to akože mať New York ako druhý domov. Ja toho mám to tak v cool. srdci. No akože nemám tam byť. Ah, okay, okay. <laughs> <laughs> no, že takže akože, polko Bratislave a polko života na Manhattane. Ja som tam jedny prázdniny strávila dva mesiace, moja dcera chodila na uh, New York Film Academy na scenogra uh, scenografiu, screenwriting, mm -hmm. na písanie. A ja som chodila na angličtinu, lebo už som mala cez 40. a som sa učila tak som si povedala, že potrebujem sa dostať aj do tej angličtiny. A potom o rok na to som tam bola mesiac zase s mojim synom, mm -hmm. s ktorým sme chodili do jazykovky a boli bolo to najlepšie investované peniaze podľa mňa a otvorenie oh, obzorov všetkého, zoznámenie sa s inými kultúrami, ľuďmi a odvtedy som fanúšik New Yorku naozaj podľa veľmi mňa veľký. Cestovanie sú najlepšie investované Určite. Mm -hmm. do, do seba. Určite. Mm -hmm. Do zážitkov, A, do spoznávania. No, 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 do, seba. Doslova rastieš ako človek, keď cestuješ. Potom druhé sú knihy. Jedlo. Knihy, knihy presne. Knihy. presne. Jedlo je vždy. Jedlo je, je jedlo, super. jedlo sa neráta, uh -huh. lebo jedlo musíš mať ty. Bez toho umreš. <laughs> ale, ale, bez cestovania neumrieš, bez knih neumrieš, akorát dostaneš proste lojzo. Mhm. Uh -huh. Nič proti tebe, Lojzo. Ale... Počúvate, viete, čo by ste tu mohli robiť? Že každý, každý host vám doniesie nejakú knižku a budete si tu tú, tú v knižnicu. Ináč, to ale to, to už robí, niekto. Nie, OK. máme to... Uhno. Hej, máte z... to? No tak máme lovci šarlatánov od Kamoša Aha. Uh -huh. a uh mm. je tu a dosť... Super. Tieto Teraz darčeky, Teraz už som vám ja priniesla. Sú od, ľudí. OK. To je super. To je Áno, super. máme tanko to, toto od máme Sandry. Máme od, od to je uh -huh. inak. Taký úžasný YouTube kanál, ktorý učí deti dejepis tak, ako by sa mal učiť uh -huh. a nie tak, ako ešte stále memorovať. Sa učí uh -huh. u nás na Slovensku. Že hej, zapamätajte si roky a zabudneme na to zajtra, no. ak by sa dalo. Teda okrem okay. toho zosilovača, čo je za tebou, ten sa snažíme predať. Ten chce Franky Áno, predať. Ten sa, keby chcel niekto zosilovať. Frenke, aký to je? Mixed Pool Mi Bearinger. Komu Behringen. môže poslúžiť? Nekomu. Nekúpime to mužovi? Dobre. Ja, pokojne, kubužovi, Nie, jačné, my máme što. dosť týchto takých hudobno-zvukovo-malebných... Prenky vám napíše do titulku, aký ďakujem, je to Mixpool. Dobre, čiže cestovanie je super. Cestovanie je nádherné. Bola uh, si Ázia niekedy? Nebola som jo, nikdy v Ázii, Ale mám požiš. toho môjho Kuba, ktorý cestuje sám, alebo... Minulý rok bol dva mesiace vo Vietname a proste celé to obchodil a posielal fotky a veľkú túžbu mám Môžem, ísť tam. Môžem, akože odporúčam, Vietnam, Kambodža, Tajsko. Bol si mm, na Ankorvate? Killer, killer. Nie. To je môj 25 ročný sen, dostať sa na Ankorvate. Ale Ankorva. chcem aj s manželkou, môžeme spolu? Neviem, či tvoja manželka by bola taká, ale keby som zobrala, koho by som zobrala? Môj muž by nešiel, Nemo sa nechce cestovať takto. Počujete, on bol v New Yorku a my sme sa nedostali ani k Central Parku. To bolo zase ďalší rok. Povedal, že je hlučný, smradlavý, preplnený a to máte tak s New Yorkom. Buď ho milujete, alebo ho nenavidíte. Ja ho milujem, on ho nenavidí. No, ale nevadí. Máme Nie, iné môže. styčné body. Mňa, mňa, mňa Ázia ma veľmi bavila. Mm -hmm. Východ, ďaleký bol Halus, bol som Jordánsko a takéto veci. To by som Petru chcel. Tam Petra je super. No, to by Petru, som som, Petru som dal naživo, okrem tých všetkých, čo sa ti snažia predať všetky mm -hmm. tie veci. Maroko nejako. si bol? Nie. To je nádherné. To je... Marakež, to je akože super a prenádherná krajina. Marakeš je pre mňa veľmi zaujímavý, lebo sa tam dajú kúpiť zaujímavé náplne do vodnej fajky. Uh -huh. Len hovorím. A veľmi dobré jedlo inak tiež. A jedlo. Tiež. To uh -huh. je, my, my I výrobky. My, my s manželkou cestujeme kvôli jedlu. To je, to je, to je. Preto akože moje obľúbené máš Barcelónu, uh -huh. lebo je tam kompletne všetko. Uh -huh. Máš jedlo 100%, kultúra 100%, zákony výhodné. Máš Thajsko, kde máš jedlo úžasné, kultúra už tak haluznejšie, zákony vražedne zle. Áno. Uh -huh. Vražedne zlé. Reálne akože pokuty za fajčenie cigarety na ulici. Uh -huh. Šialené veci. Uh -huh. A hlavne je tam veľmi skorumpovaná policia, čo znamená, že tam viac menej neplatíš štátu pokuty, ale proste platíš policajtovi, Jasné. aby ti dal Jasné. pokoj. Lebo Máš lovec, doslova zmiť, si chodiaca peňaženka. Tam pre e, zákon si chodiaca peňaženka. Aha. Ja mám veľmi rada Taliansko, lebo to je... To je a to, tá koncentrácia umenia, pamiatok a k tomu to dobré jedlo, to je úplne, že... To je, to je nádhera. Ja som bol v Ríme na 3 dny a plakal som, pokiaľ som tam nešiel na týždeň. No, bol si vo Florencii. Uh -huh, to, je, to je úžasné. Áno, proste všetko tam je toho Pizza, Pizza je super. Áno, áno. Neapol je taký drsnejší. Neapol sa mi nepačil vôbec. Fakt, a ale to... jaké dobré jedlo tam a, bolo. Nie, a to ja, a... ja ľúbim. Ja veľmi ľúbim Doji Places, mám rád. Tmavé uličky, no, kde tam to na mňa zazerajú, ja to ľúbim. Ale mm -hmm, na to Apple sa mi nepačil, ale my sme tam mali tým jedlo. Ja som to naozaj, mm -hmm. to, to, bol, to, to som našel hranicu. Dokážem, nemám problém, keď na mňa štyria mafiány zazerajú, že mi idú zobrať mm -hmm. obličku niekde, to mi vôbec nevadí. Ale to, že si nevynášajú smeti už 7 rok, tam mám hranicu. Zistil som, že v nose je moja hranica. A išiel si Smrak. ešte vláčikom dole tamto. To, je také, že si mm, mm. povie, že to ani u nás, u nás také miesta snáčky na no, mali nome, že autičko požičané a šoferovali sme mm -hmm. si, čo už samo o sebe bol v Neapoli prúser, lebo mali sme jeep požičaný a polku uliček vlastne neprejdeš. Neprejdeš, do no. dovidenia. No na skutro. No. A, ale akože tam som zistil, že to je hranica. Veci ako Pokiaľ dojdem do mesta a kandli všade, tak ja v to, Môžeš tam mať baziliku svetého, píšiš voraz, píšiš voraz, mi to jedno proste. Uh -huh, uh -huh. A benátky A... sú podľa mňa unikátne. Benátky, benátky ako som nechci... ešte nebol. Bože, to je... Tam musím ísť, no to niekto, teraz som sa s niekým o tom rozprávala, Benatky, kým tam nie si, si nevieš predstaviť. Oni sú tak iné oproti ostatným mestám, že ja som bola niekoľkokrát a ja som veľký fanúšik a všetci ma odhovárali, že je tam strašne veľa turistov a smrdí tam. Ja som tam bola pod Rialtom, sme sedeli a vôbec tam nesmrdilo, bolo tam prekrasne. Že smrdí, to, to ne, na týždeň do Ružomberka na tréning a potom je to No a potom ešte, ako musím povedať, že mojou srdcovkou je Francúzsko, tým, že, že ako aj tá kultúra mi je blízka, aj ten jazyk. A pred dvomi rokmi sme boli na takej ceste okružnej s mojou sestrou po takých um, highlighty francúzska, 10 dní alebo 2 týždne sme boli a to. Joj, sa ne, tam je toľko nádherných miest, že, že to Človek má málo času na to, aby mohol všetko predstavovať. A tam od toho Bretonska, ktoré je také divoké, prekrásne zase. Potom ideš dole na Côte d'Azur, ktoré je také mondéne, zase iné. Staviš sa v Bordeaux, kde máš zase to víno. A tie vinice, bože, to bolo tak nádherné. No, ako veľmi rada Francúzko na to. chcem dať. No Francúzko určite, to, to vám odporúčam. A to, to, to je akože... Tam je neskutočne veľa krásnych miest. A ja plus ešte teda... Ďalšie mesto, kde sa cítim ako doma je Paríž, napriek tomu, že tiež každý povie, že špinavé a hlučné a veľa turistov a neviem čo. No nie, teraz už Paríž je, teraz už je nová hľaška pre Paríž, no. že znásilňujete imigranty. To je nová hľaška v Paríži teraz. To každý jeden teraz povie, že ale do Paríža... Ale to je Paríža, taká hlúposť. Ale veď tam sú tie no-go zóny, <laughs> Ale to je taká ísť... hlúposť. Jasné, že je. Je to absolútna chujo, je to hlúposť. Je to... A to ste nám hovorili o Miláne, že je, že, že, že bože, ale to, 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 nie je pravda, netreba sa báť. Ako, že to sú také predsudky, čo máme. Za prvé predsudky a za druhé proste hoci aký článok ktorý ti hovorí niečo o tom, ako niekde je veľa emigrantov, by som pozeral cez obrovské a tlusté okuliare, lebo <laughs> Ide kámo. Ideálne čierne. To je také, ako keď ti zväz mrzlinárov povie, že, že cukor je dobrý. Len hovorím, len proste netreba veriť týmto veciam. To je tá vec. To ako keby, že od, neviem, po, niekomu povie, že necho do Košic, lebo tam bol Lunik 9 pred desiatimi rokmi špinavý. Mm -hmm. Bol som na Luniku 9 mm -hmm. tento víkend. No, A čo? čo to bolo, hey? Akože čakal, Ja som viac menej čakal to, čo to bolo, ale moja manželka bola prekvapená. Ona myslela, že to bude geto, že tam proste budú operovať na, na, mm -hmm. na, na, na tom. A akože bordel, mega bordel. A, vieš A... čo? Všetci sú ľudia. Aj tí imigranti sú ľudia, aj tí Rómovia sú ľudia a ja som vďaka mojej robote bola akože vo veľa rómskych osadách, kde sme aj nakrúcali, aj stretnutia nečakané robili, aj na dedinku sme robili. Sú to takí istí ľudia ako my, ktorí chcú sa mať dobre, chcú, aby ich rodina bola v poriadku. Možno nedostali do to, čo sme dostali my. My, žijeme, my máme úplne inú štartovaciu čiaru, ale proste tam tie detská, keď sa narodia, nemajú šancu sa z toho dostať. Preto treba vymyslieť nejaký systém, ktorý by, by to vyriešil. Ale bola som v mnohých rómskych rodinách, kde mali čistejšie ako majú gadžovia, kde boli k nám láskaví a ja neznašam také tie reči uh, zo všeobecňujúce. No. Jasné, môj muž mi na to povie, ale že u nás v nemocnici, keď máme Róma, tak dojdú ho navštíviť celá rodina, robia tam bordel a máme s nimi problémy a vieš, že hej, každý má inú je to skúsenosť. Pravda. A keď je bieli tak za ním príde jeden človek. Alebo no. nikto. Neexistuje, že niečo je správne alebo nesprávne. Proste ano. sú veci tak. Ale buďme tolerantní. Keď sa narodí labrador, tak viac menej vieš, že mu musíš brať misku so žradlom preč, lebo ti zomrie na tučnotu v dvoroku. <laughs> A keď sa ti jazvečí, tak bude chodiť do noričky. Ka, všetci sú nejakí. To, že niekto má iné vyjadrovacie prostriedky, vôbec neznamená, že netúži po tom istom, čo máš ty. Každý chce byť bezpečný, každý chce mať jedlo, zdravie a rodinu. A proste, no A toto, to, že... toto mňa tá Amerika naučila. Keď som tam chodila do školy a boli tam ľudia z celého sveta, od Číňana cez Francúza, cez ja neviem koho, a proste každý deň, ak som tým metrom chodila do školy, tak postretávaš tak rôznorodých ľudí, ale všetci sme len ľudia a všetci sme v niečom úplne rovnakí. No, ale to, tohto sa najviac boja tí, čo to v živote nevideli. Vieš, že no. tento strach. A Alebo keď mi až... niekto začne rozprávať, že tá Amerika to je hrozné. Ja, že bol si tam bol niekedy? Bol si tam? Z Ameriky úžasná krajina. Jasné, je tam ktorá, veľa... ktorá Amerika je hrozná? I... Hey. je to. Ktorá Amerika? Southwest, alebo Midwest, jasné, alebo čo? East coast, West A preto ja si dávam uh -huh. pozor a hovorím o New Yorku, lebo New York je iný ako, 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 ako zvyšok Ameriky. Dobre, poďme sa Aj o niečom... Celý svet sa delí na komikov Áno. a New Yorkských komikov. Mm -hmm. Je to úplne špeciálny breed ľudí, sú úplne iní. Ja musím povedať, že ja keď som bola v New Yorku, tak som veľa chodila na Broadway, videla som veľmi veľa predstavení, aj muzikálových, aj činohry. A nebola som na stand-upe, moje deti išli na stand-up a môj muž povedal, že sme mali asi tri alebo štyri lístky a proste nebolo pre všetky. Ja, že Ivo, ty tu počkáš, ale že mňa to hrozne zaujíma, že je to proste súčasť mojej profesie a chcem to vidieť. A že ty ma tu necháš sa, samého. Boli sme pri Washington Square, kde akože je bezpečne a aby ja som kľudne bola sama, že on nechcel byť sám, tak ja som nevidela stand-up a bola som s mojím mužom. Ináč, jaká hádka to bola brutálna. Ale ste Koli humoru. Ale ste spolu. Je <laughs> to rehoľa. Prežili ste <laughs> to, lebo na začiatku ste sa <laughs> ľúbili. A teraz, ale keď si na to spomeniem, vieš, aký úplne ste, už to bolo. Fajt. Hej, a v New Yorku sú veľmi, akože to je to vlastne, ako keby Amerika sa delí na komikov z LA mm -hmm. a komikov z New Yorku. A v čom sú rôzni? Uh, New York je drsný, oveľa drsnejší. Uh -huh. New York nie je politicky korektný uh -huh. a New York nie sú na seba tí komici milí. Uh -huh. v, v LA sa všetci tvária, že sú jedna veľká rodina, ale zrazu keď má niekto nejaký sexuálny škandál, tak okamžite ho nepoznajú. Uh -huh. V New Yorku sa okamžite nepoznajú od začiatku. <laughs> <laughs> Čo mne osobne sa páči oveľa viac. O dosť viac sa mi páčia úprimní ostrí ľudia, ktorí nemajú žiadny bullshit, ako ľudia, ktorých bullshit zistíš až keď horí. Mm -hmm. je to, to sa nemôže spolahnúť. Nemôžem sa spolahnúť na niekoho, kto není na mňa od začiatku viac menej hnusný. Prečo si na mňa milý, keď sa vidíme prvýkrát? Vieš, čo myslím? Celý ten deal, no a toto majú komici veľmi v New Yorku vymastrované. Tam je proste medzi nimi láska, ale... Musíš si ju zaslúžiť. Nedostaneš to len tak. Nikto není milý na teba, len za to, že si sa rozhodol mm. robiť stand-up tiež. To tak. videnia. Vyduš uh, 5 rokov, potom sa... Ja si myslím, to že, že tamto prostredie, my si tu žijeme úplne v krásne, v pohodičke. Jo, jo. Tamto konkurenčné prostredie je... To, to sa vôbec nedá akože po rozprávade je jasné. Je tam oveľa viac príležitostí. Ale, ale akože majú drive ľudia väčší. Musia Tvrdo, tvrdo tvrdo ja. a ešte tvrdšie pracovať. A bolo krásne, by sme boli zo Zuzou tlučka. Jeden, ešte predtým rok sme boli v New Yorku s dievčatami, čo bol taký môj prvý dotyk a boli sme na Broadway na nejakom muzikáli a hrozne sa mi páčila Zuzka Tlučková, ktorá, vieš, tak akože odborne na to pozerala a vôbec toho nebola unesená. Ona povedala, vieš, no, že však dobrí sú, ale však nie sú až takí úžasní. Vieš, no. že, tým chcem povedať, že aj my tu máme skvelých a, komikov alebo šikovných ľudí, šikovných hercov naozaj, ako ktorí sú porovnateľný aj, aj s tými. Videli ste Šarlatána? Ešte nie. Báječné. Báj, ja som bola nadšená a Duro je tam úplne, že prekrásny a tak hrá s tým Trojanom. Taká chemia, ale pekná chemia medzi nimi. Nádherný film, ako ja som bola nadšená. To je v prdeli, akože krásny, ešte vyhrať Mm -hmm. To, je smuk, to je proste, Ešte vyzerá, že je dobrý človek. To je, to je, to, je, to je, mizerné. Vražedná kombinácia. Odozvajce sa mi páči škaredý herec, ktorý vie Lebo si, že OK, svet je v rovnováhe. Ale proste... To je ako, že tuto naša 19-ročná profesorka biochémie s mierami 90, 60, 90 a ty, že, hey, wow, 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 wow. Niekde na svete potom musí existovať Skaredy, tupý človek, aby yeah. sa to vyrovnalo a Mne je ľúto jeho Nemôžeme niečo... Ale vieš, že nemôžeš mať všetko A že je taká tá rovnováha Jo, určite bolia no. zuby aspoň no, presne, Alebo presne. Presne. niečo Teď ja, ja sa potívem hadečke v lete <laughs> Neviem, možno, možno ma pichnú Botox pod pazúši, aby sa nepotila a Fujky, fujky, fujky Ja, ja mám teraz jedného ja človeka, botok. ktorého sledujem No? A je to známy a potil sa rovnako ako ja pod pozochami a začal si píchať ten botox, aby sa nepotil. Vraj, to pomáha. Už 4 roky ho sledujem, uh -huh. dám je. mu ešte tak 4 a pokiaľ nebude <laughs> mať rakovinu lymfatického systému, možno na to, skúsim aj. <laughs> Pozri sa, <laughs> každý, každý, čo chce, keď, keď vieš, každý, máme to inak nastavené, ako kto chce, tak nech si urobi. Hej, ale akože... Bavil som sa a hovoril, že oveľa viacej sa potí na čele. No, že niekde... <laughs> nie, niekde to, to vidieť, hej. Vieš, no. hovorím, všetko je miskavé. <laughs> no to je jasné. že to je tak smutné, že si napíchaš pod pazuchou, aby si nemal na javisku prepotenú košelu. A potom končíš tým, že si košelo utieraš čelo. <laughs> Karma. Uh, how, does it work? how does it work? my friend? No, čo ste videli dobre v divadle? Inšpirujte ma. Na Morena, teraz sa nehrá. Morena je čo? Morena, Dominika Kavašová. Aha. Má predstavenie s Aťkou Bučkovou. Mm. Hod, ja som o tom goli. čítala. Aťka Bučková je Štievka Bučka a Adrienica, Cera, áno. ktorá spieva aj hra. Viem. Pokojne si pustil mm -hmm. pustilo, má výborný diel. Má výborný diel. Aj, aj Domďa, aj domďa No a oni majú spolu veľmi dobré predstavenie, kde Domďa vlastne prinútila Aťu hrať. Nielen hrať na klavíri, ale, ale aj, hrať aj hrať divadlo. Aha. No a či je to malo pre mňa ešte aj taký ďalší aspekt, že vlastne som videl kamošku, čo bola režisérka celý život, uh -huh. ako, ako herečka drilluje, aby hrala. Uh -huh. To je proste taký killer, To je úplne naopak otočené. to, sa mi veľmi Spare. páči. Vlastne všetci sú tam mimo komfortnej zóny. Aha. Dominika Toto spieva, keď nechce, uh -huh. a Aďa hrá, keď nechce. A to sa mi páči. Lebo byť pohodlný a... a navždy hra... Vieš, čo myslím? Áno, viem, lebo keď hrám klimakterium alebo to, že som sa na to dala, to bolo úplne mimo mojej komfortnej zóny, hej? Lebo keď som pred kamerou alebo keď dabujem, akože tiež to nie je jednoduché, ale sústredím sa už proste mám tie skúsenosti, hej? Ale toto bolo teda akože náročné. Ja som dal Astorku na Gek teraz, volá sa to zakázané uvoľnenie. A už to ja už som to videla, tí dievčatá, tri... Uh -huh. Prvé predstavenie po korone, keď sme boli v divadle, fantastické, veľmi sú šikovné. A je to hlavne ešte, že veľmi s hokejovou tematikou. Áno. Ja som milovník hokeja. Ja tiež. Čiže mňa si tri ženy úplne, že s týmto získali. A ty máš tak rád si... Jagra? Jagra nie. Oh. <laughs> Hokej, to je ten ľadový tenis? Áno, Ale počúvaj, Jagri je najlepší. Ale je, veď akože, to je kráľ. Akože, čítala bol. som, ja, ja milujem životopisy a okay. akože okay. životopis, ja, prečítaj si, on je tak svojský a tak, tak to má nejak trošku inak poskladané v hlave, tak ale tak gigantický super. talent na hokej, skrátka. Akože. Všetci, ty tí hokejisti to, A, to nie len o poukladané. talente, on vždy dvakrát toľko trénoval, trénoval ako áno, ostatní. Áno, dvakrát áno. toľko, vieš, že, že, to je taká tá buldočia nejaká, že to je tá sila tvoja mentálna, keď si povieš, že toto sa ti... Áno, musím zbližšiť k mikrofónu. Čiže ty si povieš, že toto sa mi podarí, tak sa ti to podarí, keď fakt to veľmi, veľmi, veľmi silno chceš. Tak. Hej, a najhoršie je, že na každého jedného takéhoto človeka, ktorý dvakrát trénuje a má túto mentalitu a chce makať, to nájdú minimálne dvaje, ktorí sa stiažujú, že... že im to nepadá túto sezónu. Im to, nepadá, im to, to ja, ja. Mentálneho kouča potrebujú. Čak to už tak je, no, no. Alebo ešte ďalší, ktorí sa stiažujú, že Mišo sa príliš preteká s nami. Uh -huh. že te, te, teraz o Jordanovi, Michael Jordan, bol výborný, výborný dokument na Netflixu, no, no, Last, viem, viem, last viem. Dance uh -huh. sa to volá. Hej, hej, hej. No a tam proste tiež presné situácie, že proste on bol makač, došiel, bol prvý na tréningu, posledný odchádzal, keď niekto robil chybu, bol prvý vo fronte, aby mu vyhuboval uh -huh. a všetci boli, že on sa s nami preteká, uh -huh. toto ja už nezvládam, prečo máme mať tlak vo vlastnom týme. Vyhrali ste štyrikrát za sebou šampionát. Mohol by si zavrieť tú hubu? Uh -huh. Ale len proste makať popri Michaelovi Jordanovi? Tak nie každý to dokáže. Mm. No, je to, no, no je to, že ty sa stiažuješ, že niekto je lepší ako ty a ukazuje na teba, že si slabší. Uh -huh. Není to jeho chyba, bro. Buď lepší. Proste Není chyba tých lepších, aby sa zniežili, aby ty si sa cítil komfortne. Ty máš makať viac, to je... Nikdy ti nepomôže, alebo niekomu to možno pomôže, ale nie je to efektívne, keď sa stiažuješ. Možno Vžloho iba, doba. ako keď, keď to, hej, vyventiluješ, to je dôležité, dostať okay. to zo seba von, ale vždy <laughs> ti pomôže len to, keď, keď akože porozmýšľaš nad tým. Preto podľa mňa nevieme príjmať kritiku, ale kritika je neskutočne dôležitá. Ja som tiež akože citlivá, keď niekto na moju prácu začne niečo hovoriť, ale keď to, to prvé, akože, há, že nehovor mi to, potom, keď začnem nad tým uvažovať a keď naozaj si z toho to dobre vyľúpnem, ja tak je to tak, ja mám... brutálne dobre. a ešte je hrozne dôležité mať konkurenciu. Uh -huh. Lebo len to ťa posúva, lebo keď všetci chodia, čo super to robíš, to je taká dobrá relácia, tak akože uh -huh. ideš si tak, akože vôbec nič ťa nenutí nejak na sebe pracovať, ale ako náhle vidíš, že sa že aj tuto už sa to blíži, aj tuto už sa to blíži, že treba treba udržať krok, treba treba sa vzdelávať, a ja treba na sebe robiť. U mňa dosť veľký spúšťač veci, ktorý akože nehovorím, že mám rád, lebo mi to teraz začne robiť, áno, a to, <laughs> ale a on vlastne vie, že to na nefunguje. funguje. Uh, ja zatiaľ všetky veci, ktoré som urobil najlepšie, <clears throat> som urobil tým, že mi niekto povedal, že mi neverí, že to dám. Mm -hmm. Že, alebo, alebo niečo podobné. Ok, toto si dostal, ale ja viem, že toto není pre teba, ty v, tom, ty v tom nebudeš dobrý. To ja milujem. To je pre mňa, že hej, hej mm -hmm. vieš čo, kámo, ty vieš, ho. A to ja absolútne ľúbim. Ale tiež si uvedomujem, že je to nastavenie. Tiež si uvedomujem, že sú mm -hmm. ľudia, ktorí mu povie, že kámo, na toto to nemáš. A on sa rozplače mm -hmm. a požiadat no, a už to nikde chápem. Na druhú stranu, ak by som si skladal tým tak si vyberiem tým iba z tých bojovníkov. Nie, musíš, vieš, vieš čo je týmovosť. Mm -hmm. Že tam máš aj takých, aj takých, keď sa robí tým. A sa navzájom bijú o toko, Á, to, to tým. Nedopádne nedopádne dobré. to nedopadne dobre. To by ti každý, čo robia tie ľudské zdroje, by ti povedal, že, že tým, tam musíš to mať veľmi vyvažené a veľmi tak ako. Ale ty si takýto typ, no. A ty Aj, si aký typ? Prepač, musíme zapojiť kole. Ty si <laughs> no, Nie, Aj, mňa to zaujíma. zaujíma. <laughs> ty si a tiba čo motivuje? Ja som, mňa, uh, ja som lenivý. Oh, Čiže, to je ďalšia kategória. Ja, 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 si držím heslo, že lenivosť je matka pokroku a ja robím celý život to, aby som mohol robiť čo najmenej. Pa? Hey, A čo ťa baví že, A čo ťa hey, baví? To, to, mm, však to, to, to je, koho by to nebavilo? Baví ma baviť ľudí, baví to ma robiť stand-up, baví ma vystupovať na javisku, baví ma písať scenáre, no, ale sa musím dokopať. Bodora, bod, bodora by toto nebavilo. Pokiaľ <súr> to, som si všimol strašne nerad odpoveda na otázku. Áno, ale vidíš, aj vtedy, keď začneš písať, tak si pracovitý, lebo chceš, aby to bolo najlepšie. Čiže máš v sebe takéto... No, len kým sa dokopem ale tak termíny sú dôležité. Áno, to, jasné, to že... je najlepšia motivácia vždy. Jasné, jasné, jasné. Ale zase som, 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 ja nie som už, toto mám za sebou dávno, čo má Kubo. Prvé tri roky som to mal štyri možnosť ten dapu, že ja, ja najlepší musím všetkých prešťať, vyhrať. Mm -mm. Akože viete, čo by, by bolo dobre si uvedomiť v, v rámci vás stand-upistov? Že to nie je o tom, že niekto je najlepší. Že ste rôznorodí. Že urobíme dobrú to... show. Hej, vieš, že Poločno. niekto, ani to nie je o tom, že koľko sa smejú. Lebo na niekom sa môžu oh, úplne že smiať, smiať. A rovnako dobrý môže byť niekto, na kom sa smejú menej, ale ja, inak. Ja mám hej? napríklad veci, ktoré hovorím a hovorím ich a nesmejú sa, ale uh -huh. hovorím ich preto, lebo mám politický názor, ktorý si chcem povedať. Uh -huh. A akože tú minútu z 15 minút smiechu si môžem dovoliť dve minúty, Jasne. kedy si chcem povedať, čo si myslím o policajtoch, čo si myslím o ovláde, čo si myslím o tom. Záči, vieš, aký by mohol Bodor mať podcast? Volal by sa, že nespomínam si. Alebo, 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 nedobré to ráno. Čiate. A to mi povedzte, že keď robíte ten stand-up, že koľko to, to máte všetko presne vymyslené? Uf, toto už Gabov má dopredu napísané a hovorí, ja mám dopredu maximálne body. Ako, ty máš všetko a ty máš body, ano, hej? Takto. Ja mám oproti, mm -hmm. my sme veľmi protipol. A že ja mám každý nič, má iný má systém, všetko. hej? Okay. A obidva ja dávame aj... rovnako do brúšov. Prepač, teraz ma chvíľku, chvíľku Ale toto ma zaujíma, že keď to máš napísané, tak ideš úplne, že um, ako keby od slova do slova a všetky fóry, nič nevynecháš? Alebo to varíruješ trošku, že keď ti na niečo nezareagujú? Ak mám napísaný stand-up, idem stand-up. Idem od A do Z. Wow. Ak, uh, ak dávam ten jeden stand-up. Samozrejme, že potom sa chodia napríklad také, že firemné akcie, Jasné? kedy Tamto. si skladáš uh -huh. ten uh -huh. set z rôznych bytov, tak tedy si variuješ, tedy vieš uh -huh. vynechať aj tak. Ale keď ideš ten jeden konkrétny stand-up, napríklad na tému mám teraz, čo ja viem, ladvinky mám nejaký z posledných, tak tedy máš 10 minút od A do Z, pretože mm -hmm. ty máš úvodný vtip, mm -hmm. záverečný vtip, máš mm -hmm. tam vystavanú dramaturgiu mm -hmm. cez joke takže To, to ideš, Vôbec nie je také ľahké, ako no. si niekto myslí, že tam, len sa postaví. Tam a väčšinou, keď vynechám vtip, už mi to nefunguje. Uh -huh. Zrazu mám na uh -huh. ňom calling joke Jasne. od 4 joke a už... Koľko tam je, tam je akože systém, že ako často by sa mal by byť ten joke alebo vtip a ako často by sa tí ľudia mali zasmiať? Ja, no to tvrdíte, ja no, no, tvrdí, ja no, že každé tri vety, no? Áno, to je strašne často, však to by nás brucha boleli. To hlavné je, ako, že hlavne, Jano je prvý, kto to vôbec nedodržiava. Čiže... Ja sme. U nás sa smejú dvakrát za 15 minút. My sme, my sme to totiž musím to... oponovať, pozor, na Janička mi nesiahajte hej? Je to, Čak ja dostaneme sa láska. ešte k nemu, počkajme. Ak hej. na Jana nesiahneme, my nenajde sa nikto, kto by to urobil. <laughs> Počkaj, dobre, ešte toto by som, alebo to ma Ahoj, zaujíma. Ľudka. Keď ty hovoríš, teda ty máš iba body, hej? A ideš podľa bodov a improvizuješ. Mám emóciu, mm -hmm. mám strašný pretlak niečoho, čo chcem povedať. Ale actually formuláciu nechávam až tam. Mm -hmm. Nechávam, mm -hmm. lebo formuláciu mi určite. Áno, ale to, ty máš myšlienku, alebo teda vieš, čo chceš. Viem presne, čo mm -hmm. chcem a mám ťažisko toho, čo je to pre mňa smiešne. A tým pádom, ale ty vieš ten typ... Zimprovizovať, hej? Tým pádom tiež ho sformulovať Do, v tej danej chvíli. Aj, aj slova, akými to hovorím, uh -huh. doslova mi určujú tí ľudia, čo sedia vpredu. Keď vidím, že je tam staršia pani, ktorá necháp, úplne ináč, uh -huh. volím veci a idem. Ano. Oni mi to určia. Ale uh -huh. point toho, čo je smiešne, nejaká situácia, to, to mám. Lebo uh -huh. to viem, že to mne príde smiešne a chcem uh -huh. to povedať. Uh -huh. Ale tá forma sa rodí vždy stále na novo pre tých ľudí. Toto je veľmi zaujímavé, lebo ja napríklad, keď moderujem, tak ja veľmi ťažko sa učím presné formulácie, keď odo mňa chcú, že, že je napísaný scenár. A ja presne mám, mám skôr za tie roky, že som zvyknutá, že viem, o čom to bude a musím ísť podľa svoje, svojej hlavy. Že svojimi vlastnými slovami. Takže m... ja to mám tak tiež, uh -huh. lebo verím svojej hlave. Moja hlava ma zatiaľ nesklam, nenechala v tichu Áno, nekde. ale musíš byť pripravený, lebo to zase zjaví. Ja viem. Praje pripravený. je pripravený. Čím viac vieš, buď o tom hosťovi, o tej situácii, proste. A musíš byť vnímavý, aby si sa naladil na tých ľudí, aby, aby proste ja. to, je, to je dôležité. Hm. A ja to mám skôr také, že akože ja mám to ako keby napísané, ako Gabko, akurát to nemám napísané. Uh -huh. Ale toľkokrát krát Už si, si to. to otočíš v hlave. Že vlastne to máš. A uh -huh. automaticky to hovorím ako text, lebo, a hlavne ja som paranoid. Čo znamená, že ja pred tým, ako idem na javisko, si viac menej predstavujem každú jednu možnosť, ako sa to môže posať. Aha, fakt? Hej, úplne celý ten strom možností. Tu chlap vyskočí a povie toto. No a tým pádom som si to toľkokrát prejdeš zo so všetkých tých a uhlov. Si pripravený na každú. Že vlastne ja som ready. Keď uh -huh. tam vyskočí, tak mám toto mu poviem. Teraz, mm -hmm. ale už nemôžem, lebo už som tri džovky ďalej a už si to nebudú pamätať, čiže musím niečo iné. A takto. Ale to je len o tom, že vlastne ako debil chodíš a keď si v tesku, tak si ideš set. Mm -hmm. Ideš toto, mm -hmm. tak. Ale je to to isté, čo má Gabko, len chýba papier. Jasne, lebo je to som... mm -hmm, trošku iný spôsob. Deba. A ešte mi povedzte, že teda vy si aj zapisujete, keď vidíte niečo vtipné, jak spisovateľ, hej, že si robí poznámky alebo tak, že, že hej, že máte zápisníky ti ukážem teraz. Ja v telefóne zapísam. Telefón. Ja som od toho old ja mám zapísnik. Nie, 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 ja som to teraz objavil, že ja to mám tam zapisný. mám. Ale ja mám neviem, aj diar kde... ešte. A, ešte. Diar nie, diar už Google Milé kalendár. môj diar. Ale, ale zapísnik mám. To mám, to mám. Aha. Si vedel, že sa nefajčí vo veľkých Tatrách? vo veľkých. Mhm. Skrývanie sa za stromom. <laughs> to je zatiaľ všetko, čo mám. <laughs> ale viem, že je to veľmi vtipná situácia, pri ktorej viac menej ma turista načapá, a ja sa budem tváriť radšej, že kakám, mm -hmm. ako fajčím. Lebo kakať v Tatrách je menší trest, ako keď ťa chytia fajč. Menšia pokuta? Ďalej. Ako sa povie, keď ti zhorí indické jedlo? Palach panír. Ježiš. Palach panír. A si za všetkým, čo som povedal. A niektoré vaše joky, aj, aj tam na tom otvorení, tie, o, ježiš, sú, niektoré sú fakt, že cez pre mňa, ale okej. Okay. Musia. musia byť. To má byť, hej? No ja Inak ako na nie, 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 že, nie, že, musia byť, ale... ale... to je tak, že má to byť na hrane a občas Sú ľudia, ktorí to ešte nemajú cez. Jasné. A, a sú ľudia, ktorí... To je... Tí chlapci vedľa mňa sa chlámali, počívajte. Mm -hmm. Oni boli úplne nadšení. Mladí chalani. To, to je presne to, že v vlesne... no. Tisíc okay. ľudí. Tisíc dobre, a poďme ďalej. Žľudková Teraz, rezi. koľko máte žltkové rezy, ináč si si môj obľúbený. <laughs> že... koľko si ich zjedol. <laughs> dobre, super. jak babička, tuto, <laughs> vieš, dobre, papáš, <laughs> prídi na šagedy na budúce. Kto to. toto? Ja som si Počúaj, ináč to sa mi vydarili, nebývajú také, sú úplne nadýchané. Áno, sú Nejaký, a dako, inak som ich robila, sú fakt dobre. Dobre, to Ešte, slušný, som sa chcel najesť, až keď nebudem na mikrofón hovoriť. No, to, tak to daj preč. Tak som to zachuja zase. Super. Zav Chlapci, toto ma ešte zaujíma, že koľko vy máte tých to je ako keby predstavenie, alebo tých setov, tých vecí, ktoré môžete predviesť, jednotlivých výstupení. To, to, je to tak, My že neviem. jak predstavenie, že mám, mám ja neviem, hej, Romeo a Julia hrám, Hamleta hrám, toto, že ja neviem, 5? 10? Teraz by som vedel dať 2 hodiny materiálu. Mám hodinu. Z hlavy, z fleku. Uh -huh. Teraz by si spustil. Uh -huh. Čiže to je... A koľko má vystúpenie? 15 minút? 15 minút max. Čiže 4, 4, 8. No, mal, mal som hodinu a pol špeciál, z ktorého si pamätám hodinu uh -huh. a mám odtedy minimálne hodinu nového materiálu, ktorý uh -huh. nosím stále v hlave, uh -huh. lebo ho idem. Čiže teraz by som dve hodiny vedel dať našu. Nehovorím, že by boli Super, bola by to spomienková slávnosť, mm -hmm. ale akože daj mi dva dni a prázdnu A3 a trojku a ceruzku a nakreslím si to naspäť. Mm -hmm. ale, to ale ono je jednoduchšie, keď, robi, keď sa striedate aj pre diváka. Je to podľa mňa také hej, keď sú rôznorodé tie Počúvajte, A mm, veľmi dobre bolo, že... bolo, že tam bola tá dievčina. Simona? Áno, to bolo Samozrejme. super. Veľmi zle je, že máme iba jednu. Veľmi mm. zle je, že máme iba jednu. Je iba jedna korička Ona bola úplne baječná. Týmto vás všetkých chceme pozvať na malú scénu v Bratislave, to pretože To A pokiaľ čírov náhodou ste to pohlavie, ktoré nevlastní pišuléka. <laughs> dvakrát toľko by sme vás chceli pozvať na open mic prídite, baby, prosím vás, vyskúšať stand-up komédiu. Aj, aby prišli mm -hmm. si to vyskúšať. Prosím, prosím, mm -hmm. Máme zástupy mladých, mm -hmm. namyslených, arogantných chlapcov, ktorí si myslia, že zedli svet. Približne nejak my s Gabom. Ale my už sme ho zjedli. No, ale. <laughs> málo bab. Strašne málo bab. A, a, a keď náhodou príde baba, tak... Ja viditeľne si nevie zo seba tak vystreliť. Dobre, ale mali ste Kristínu Farkašovú, mali Ktorá, ste Luizu. A je to vidno. Oni a kam vedia zo seba vystrelili. Tak, ako, ale že, aké sú z nich? No? Ako žena, keď prídeš, máš miliónkrát väčšiu šancu vystreliť vyššie, lebo je vás málo a dokážeš málo. zakilovať tak hrozne. Mm -hmm. Dokážeš zbúrať stereotypy. Akože môžeš ísť stereotypy, jak Simča, ale môžeš ich aj búrať. A Nedie sa to. Uh -huh. Tie baby Musím nechodia. povedať, že keď som to videla, tak normálne som, ja som bola v takej euforii, že som si hovorila, toto by som asi nedokázala. Ja ale nesmierne sa mi to páčilo. Simonka je úžasná. A Pak každá nesmierne. z našich bola úžasná. A hoci jaka, ktorá to prežije do normálneho obdobia, uh -huh. keď už sa živíš komikovaním, je absolútne úžasná žena. A inak dá sa tým uživiť? Dá. No, musí... Je dôkazom? Ja, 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 neviem vlastne. Ja, neviem, ja, nie som dôkazom ničoho v prvom rade a nikto by si nemal brať žiadny príklad z ničoho, čo som kedy Ten dôkaz, Kuba, si prosím vás, neverte. Ale... Láska zvýtazí. Ak som niečo dôkaz, tak je, že láska zvýtazí. Láska dokáže zvýtaziť nad všetkým. Momentálne láska moja k podcastom spravila to, že máme toto. Pridali sa financie a technika a všetko funguje. Uh -huh. je, dá sa to. Ale to je tá byť láska, na alebo láska. tá vôľa, alebo to, čo sme hovorili aj o tom spomínanom športovcovi. Že akože, rozprávka. hej, ja by som nebol veľmi rád, keby že máme štvrtý najpočúvenejší podcast na Slovensku. <laughs> <laughs> možno, možno, možno by tá láska už nebola až taká veľká. <laughs> Mala väčší drive. Ale... Ja sa ospravedlňujem, že ja som si na začiatku vôbec neuvedomovala, že kam som sa dostala. Nikde. Hm. Vôbec nikde. Ale bolo, vôbec... Nie, Do podľa štolera. mňa je láska tá najdôležitejšia. Ja, áno. Á, ja si pamätám, že keď som začínala, tak mňa neskutočne bavila tá práca a doteraz ma baví. A vôbec nebolo môjim cieľom byť známa, slávna, zarobiť veľa peňazí, ale robiť to, čo v čo mi robí dobre a čo robí dobre aj iným ľuďom. Akože to, to, to je podľa mňa a na to človek nikdy nesmie zabudnúť. Že, že ja som strašne naivná v tom, že teraz mám novú reláciu na, vidíš, to som chcela povedať, na Trojke uh, RTVS. Trojka to je Trojka kanál. Čak to bolo sportové? To, to, nerobilo, to, bolo kedysi tá, športové. Áno, športový bol kedysi, no. Áno, a teraz je to ten retro potom kanál, sa to nie? Či, zrušilo to a teraz je to, hej, taký old áno. fashion. Ale idú tam veľmi dobre aj staré inscenácie a dokumenty. A teraz sa začal vyrábať, teraz cez spraznení sme robili pôvodný formát, ktorý má pol hodinu, volá sa Klub na trojke. A moderujem to s Marcelom Hanačkom, čo je chalan, ktorý nikdy nebol pred kamerou, ale robil dlhé roky v rozhlase. Čiže veľmi dobre sa s ním robí a píše aj scenáre. A ten mi povedal, keď tak ja sme spolu robili, že Teba to tak baví? A, a, a to, to je úžasné, keď ja si uvedomujem Malo aj, to aká by? je... Mm, to, to je veľké šťastie v živote. Naozaj to... Ne, my to berieme, že normálne, ale nie každému sa to podarí. O to. Že, že ráno vstane a vie, že ide, ja neviem, toči. Nine to, čo... Alebo Napadme. nejde nikde, to je moje obľúbené ráno. <laughs> Počúvaj, ale aj ja to mám rada niekedy. No jasné. To je baječné. Ja som si že som si ja užíval 3 mesiace korony. A čo oh. si robil? Prvé dva týždne jedol a chlastal. Ja väčšinou nič. No. Ja som piekla. Veľa som Ja som varila. Ja, no. ja, ja naše... Pri, pribrala ti rodina? Áno, áno, áno. U nás doma, kamo, sa jašterice, taký bachor, všetci. U nás doma, všetci sme sa... Ivka maximálne sa snaží, aby, aby sa to na ne, ne, neodrazilo, ale je to, je to ťažké. Keď ja doma proste non-stop varím. Prídeš domov a máš proste... není An, to obyčajné jedlo. Je to jedlo, ktoré som ja navaril, čo znamená, že ťa prinútim. A láska zvýťazí. No, ja musíš, to, musíš to ochutnať. Akože ale musíš. Akože ty, keď naváriš, dojde manžel domov a neochutná jedlo a nepochváli ho. Je to veľmi smutné. a, a musím... na balkóne? Nie, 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 My u nás máme takú demokraciu, že ja posluchaj, mám chirurga, ktorý je veľmi taký ako uh, silná povaha a ako tam není také, že ja zavelím a, a. a no, čo si, čo si. Ja, akože, ja, ja som navarím? taká milá, zlatá, submisívna. Máš rešetko uh -hmm. A rešetko reže? Či jak? Uh, no on je, on je ako, špecializuje sa na štítne žľazy. A čo je, tu to musíš taký tenučký rezú robiť. Akože mm -hmm. fakt je šikovný a fakt je jeho práca veľmi ťažká, náročná a dôležitá, takže si ho veľmi vážim. Aj tú prácu si veľmi vážim a snažím sa, akože mu vytvárať dobré prostredie doma. Ale to som chcela povedať, aby sme začali hovoriť o tých koláčoch, že keď pečiem, tak môj syn a môj muž nemajú veľmi radi sladké. Oni obidvaja fantasticky varia. Obidvaja. A ten Kubo úplne, že brutálne varí. Ale im nechutilo to sladké a za posledné dva mesiace niečo sa zmenilo. Ja napečím a oni jedia moje ko. Ja Počet vyčakávať som... Krista, Ale kľudne prídi. Ja, Dobre, veľa, ja robím to... veľké ja veľa rozdávam, pretože ja nechcem pribrať. Mne sa podarilo schudnúť dosť veľa kil, takže som šťastná, že, že, proste nechcem to nabrať na. Stres. Ako si schudle? Ako formou? Rozdačala rozdávať čo, koláče. Čo, čo, Nepiekla som to máš, obdobie. Máš celé to fitness nie. trénera? Mala som vyživovú jed... poradkyňu, toto. takú mm -hmm. milú Veroniku, ktorá mi tak akože povedala, čo je zdravé, čo je menej zdravé, ktoré potraviny sú pre mňa vhodné, ktoré menej. Bolo a to na základe si... tej krvnej skupiny alebo niečoho? Či... Trošku, ale všet, nie, všetko, nie len krvná okay. skupina. To je akože komplikované. normálne nižšie. do toho nejakého výcvikového centra? Oni ma oslovili. OK. A ja, že tak dobre, lebo už som fakt tedy bola celkom veľká a tak už som bola ako pripravená. Troši, keď rady. ťa oslovia, či nechce schudnúť, to už je asi trošku signál. Ja by som sa ozval, či sa oni necítia divné, akože. <laughs> hey, no. Ale to je o tom, že, že akože ty to musíš uvedomiť určité veci. Hej, máš C aj zrkadlo a nie, mne boleli kolena. Ja som preto no, začala cvičiť, lebo som... No to je úplne, že zle. A keďže ja mám rada šport a pohyb, tak som si povedala, že musím s tým niečo robiť. No a, a výborne. A je to jednoduché. Preto hovorím, že treba piť veľa tej vody, lebo to veľmi pomáha. Treba je sladké ráno. Na obed ešte tak si dáš aj prílohu a večer si dáš už, už menej toho. Už len vodu zase. Je, je ráno, Nie, musí práve, že princíp je, že musíš. lebo ten metabolizmus ti pracuje. Polujeno. Je ráno po polnoci. Každý má inokedy ráno. No. Vieš? Lebo ja ja sladké nejem vôbec. Iba tesne pred spaním. A fakt, uh -huh. aby si zaspal? Nie, neviem. Ne a čo sladké je? V ješ? noci. Sachertor. Mňa. E, v tiemne, druhej knižke. V druhej tiemne, je sachertor. Nice. Temné čokolády, neviem prečo. Ja. Celý deň žeriem slaninu, klobasu, kolo 12. prepne. Ale môžeš zaspať, keď keď ješ tmavú čokoládu, lebo tam, vieš, to Kakao, hej? No, dobre. Ja Bez problémov, o 4. Hosu, ráno, samozrejme. No, akože, hej, akože v mojom čase, ale mm -hmm. ne, ne, nemám práve, že zaspávam ešte, že tak, že ešte niečo zjem. Lenže ty máš ale... ten cukor z toho sladkého, čo piješ. Ty piješ stále, pravda, vieš, no. čiže akože nemám sladké. On až... fíči na cukre hrozne. Absolutne, no. no, no preto môžem... je taký vyhajpovaný, to je úplne, že jasné. Čo? Ja? Nie. <laughs> ale... <laughs> <laughs> ale môžem vám povedať, že, uh, lebo sa hovorí, že po vo vyššom veku schudnúť je veľmi ťažké, že metabolizmus sa ti spomaluje. Netreba sa vzdávať, dá sa to, keď sa to mne podarilo. Ja nie som prototyp pevnej vôle alebo niečoho takého. Proste dá sa to, len, len treba sa trošku obmedziť a fakt piť veľa vody. A občas trochu vína ja víno som až teraz objavil bože bože nevieš čo je dobre až teraz som objavil že začínajú chutiť vína toto ma celkom začne ale ty dospeješ do veľa chutí podľa mňa ešte to aj do piva raz dospeješ ale hej ale no prci dospel jahodové pivo zjeme není pivo to teda naozaj mango milkshake on je úplne našladký že nie je ale on je čistý cukor on v a ješ zeleninu, ale nie však varí nedotujem. také šelie. Počkaj. Varím, ale varím meso. Akože Hej, varím zeleninu, ale mm -hmm. akože je to k mesu. Dobre. A ne, neuro... ty oh, máš koľko rokov? Spenát. 33. Ty si Kristoveno. neskutočne mladý. 31. Oh, kuriatka moje zlaté. Ja, teraz som začal Mne. zarastať. <laughs> Konečne. Čo je smutné, lebo mal som spolužiaka už na základke, čo mal fúzi, ale okej. Okay. U mňa je to časová <laughs> záležitosť, nemá to vôbec nič s hormónami. Yeah. No... A... <laughs> Veľmi milé, veľmi mi, tak minule som to zažil, ne, že nejaký chalan bol a tiež bol úplne bol oholený a niekto sa mu vysmieval. Že čo, že ty ešte nezarastáš a chlap sa otočil a s takýmto ohriskom. Oh. Ja? Prečo? No, prečo? Ok, možno. Ukážem ti chleba. Zase také veci. Ja, a mne sa vždy toto, smiali za to, <laughs> že nezarastáš a takéto veci Ja som to nikdy nechápal, že prečo. Až potom sa mi to spojilo, že akože to, že zarastáš, takže znamená, že, že, je že také si, mužné? že si možný. Uh -huh. Čiže vlastne mne úplne stačilo že stiahnu stiahnuť trenky a povedať spoko, mm spoko. Ja, podľa mňa akože tá možnosť <laughs> ako humor je neskutočne pomáha. Aby chlap bol zaujímavý, keď má v sebe humor, to je podľa mňa úplný základ. Keby môj muž nemal humor, tak dovidenia. A on nemá taký ten doktorský? No ja, jasné. Taký, taký, ten tvrdý, poča, hej, úplne, oh, On keď zadre, tak koniec. To čo, ako, je čo sa rozprávajú dvaja patológovia na Silvestre? <laughs> to čo, otvoríme toho Huberta? <laughs> No, no. Hej, no ja som fajn, fajn, super, dobre. Na no, silvestre. <laughs> no a tíky, keď som vám začala rozprávať, som to dokončila o tom novom programe? Nie, pomer Nie, nie, lenže to baví s... hrozne. Aj, Ale, aj, aj, to, to, to baví, a to, že ma to baví a že čo program? to bude? Bude to mm -hmm. chodievať, takže si nalate trojku, chlapci. Na nejakom kanáli ju nájdete. Ale vy nepozeráte to. Ale... Mám, mám televízor. Mám a mám, ale neviem, či mám trojku. Mám no Netflix, veď to ti hovorí, neviem, musíš, neviem, to, musíš to, musíš to, musíš to preklikať nájsť. a nájdeš to, ja neviem, na nekom inom kanáli okay. Dobre? Ale dá sa to veľmi rýchlo nájsť. Ja som myslela, že dždždž. A teda, ak máš napríklad o divadelníkoch dokument, som tam videla neuveriteľne, neviem, či o Bagarovi alebo o kom, vieš, že také, ako fakt, čo inde nemá šancu vidieť, staré inscenácie, staré seriály, aj šport tam dávajú teraz po večeroch. Áno, také napríklad tie Majstrovstva sveta, keď sme boli zlatí. Jasne, všetky som vieš, videl. Áno, ka emocia, on... fantastické, že? <laughs> ja som kričal, som sme majstri sveta zase. Čo my sme to mali Količne. normálne na DVD-čku s môjim synom, sme to pozerali. Ja som bol vtedy oh. v Bratislave. To je jedna z mojich prvých spomienok na Bratislavu. Hrali sme tu s mojim amatérským divadelným súborom. Oh. A úplne si pamätám, ako vtedy sme čakali na SMP. -čku. Ja som sa cítil, že som na Times Square. Mm -hmm. Bol tam Však si milión aj bol. ľudí. Všetci kričali. Oni išli hore na takom poschodovom autobuse. Ano, ano. My sme mali všetci normálne 10-ročné a Mali sme semi-erekcie. Tam všetci stali. Oh, oh, oh. To bolo úžasné. To bolo úžasné. Potom sme išli do Au parku. Ja som mal pocit, to bol pre mňa, to bolo, to bol pre New York, to A bolo pre mňa áno? svetielka. Bil, tá, tam bola svietiaca reklama na auto o veľkosti môjho baráku, šťavnici štvorbytovej bytovky. Hey, ale myslím si, že tento pocit takej výnimočnosti sme mali všetci, všetci. aj keď sme boli bratislavčania. Všetci. A to sú tie momenty, ktoré ten národ spájajú, také skutočne silné. Pozrite, ak o tom spomíname na to ja neviem no. koľkých rokoch, a stále to cítime, tú emóciu, bože, to bolo fakt úžasné a fantastické a môžete to znovu a znovu pozerať. Čiže na to je dobrá trojka, aby si si pripomenul takéto veci. A teraz teda, myslím si, že od 7. už sme začali septembra, uh, každý pondelok o 18.00 a každý piatok o 18.00. Nie, to sú dva, dva diely týždenne A sú to také rozhovory aj typy pre ľudí. A akože ten kanál je určený, že starším ľuďom. Áno. Ale tento náš program je tiež ako, že bol myslený seniorom, ale ja mám pocit, že sa z toho stáva niečo, čo je určené všetkým rozmýšľajúcim, tvorivým, hravým ľuďom, lebo tam máme výborné témy, výborných hostí, je to príjemné, veselé a ešte aj múdre občas, že tí, sú tam a múdri toto ľudia. Všetko vám prešlo v terajšej RTVS? Predstav si normálne, že, že to sme do, som dostala ponuku a takto krásne sa to vyprofilovalo. Judith Gembická, čo je dramaturgička, dlhé roky Šéf Dramaturgička Trojky to takto vymyslela. A veľmi dobrý tým. Olinka Zablacká nám píše scenár tento Marcel Hánaček. A akože krásne. Olinka Zablacká je super. Olinka Zablacká mi sem tam napíše na Facebooku, ako sa mám. Vážne? Ona je, ona je hrozne... Olga Zablacká spieva Poďme spolu lietať. Áno. Ona je amazing. Úžasná je... baba, naozaj. A peče... Tak ona ma zavoláme. Ona ma peče? zavoláme. Ona ma zavoláme. Kváskových, ona fantasticky oh. varí a peče úžasný kváskový... Už si s <laughs> ňou písal o <kváskovom> chlebe. Aj <laughs> Olinu vám vybavím, aj Gisku, aj gísku. Koho chcete. No vieš lebo yes. náš Budem podcast robiť... veľmi trpí nedostatkom žien. Ináč, áno, Bože. čo to je Máme tak, 5 ku 1, 5 chlapov áno. na jednu ženu a, a ťažko čo sa zháňajú. A prečo to robíte? Akože ťažko, sa snažíme, nemajú musíte... čas teba, aby furt matky to sú peču. Nie. nie, nie, nie. Zle si vyberáte, musíte zavolať mne, Hej. chcete. Ja vám dám buď číslo, alebo vám to vybavím. Budem vám robiť takú, čo, ako sa to volá? S Dobre, okay. kamarátka. Dobre, kamarátka na to. <laughs> už, už, už. Kika... už na základnej si mal kamarátku, ktorá chodila sa spýtať kamarátky, či s, a... s tebou sa nechce kamarátka. <laughs> Všetci ano, ano. vieme, že to vlastne funguje. <laughs> Balet ostal rovnaký, len oh, no, no, sme starší. No. Zase sme pri tých priateľoch, Kristi. No, Bože, Krásne. <laughs> Ale ešte poštu musíme prebrať, skôr Ježiš, ako ťa ako? pustíme. Dobre, a nie Však už veľa jediná, hodín, veď máte rodiny a tak... Čo? Nášho šéfa. O, oh, Janka, myslíte? No. Čo, ah. On nás živí a... Dobre, tak naskôr, aby som vieš, to... No, Sorry, toto zaujíma. Uh, pošta pre teba a modré z neba mm -hmm. sú veci, ku ktorým mám strašne ambivalentný pocit. Mm -hmm. Lebo nie som si istý, kde je tam... Kde je tam jazyček na tej myskeva Videl si viacero dielov pošty? Lebo mm, ak si videl, videl raz, videl, iba ne. úrivky, nie, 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 tak nie. nemáš možno... Lebo mohlo sa stať, že bol diel, kde si mal pocit, že sa tlačí na pílu, alebo že teda už je to zahraň... Mohlo sa to stať, pretože my sme natočili za tých 12 rokov obrovské množstvo príbehov. 300 epizód, či koľko to je? Áno, vyše, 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 vyše. vyše čiže ale... Uh, ja som sa vždy snažila, uh, aby, aby sme nešli za tú hranicu. No, čo ti poviem. Takže asi tak. A je to šialená vec už len akože na, na začatie, keď Je to strašne ťažké nevyzerať ako, že chceš niekoho zneužiť mm -hmm. na svoje views, Keď vlastne aj to chceš urobiť, je to... Aby to bolo divácky atraktívne, aby to bolo pravdivé, ale aby to zostalo láskavé, slušné. Jo. To sme sa snažili, to už akože, vieš, ne, neviem, koľko sa nám to darilo, ale vždy, vždy teda ja som, a pff, akože nechcem povedať, že som tam mala veľké slovo, ale akože v konečnom dôsledku to som bola, jak toto, ten rozhovor viedol s tými ľuďmi a akože nikdy som sa, nepamätám si, že by som si sa... Nemala skriptované rozhovory. Neboli skriptované rozhovory, že a vy teraz poviete toto tie tá, čo? Ti normálne, ja boli... som ich prvýkrát tam videla, Úzasné. tie Bčka. Okay. Ačka, s tými sme sa stretli. No. Ale tam akože... To sú Bčka, Ačka, počkaj. Ačka teraz... bol ten človek, ktorý prí, si pozýval. Ktorý... A Bčko bol, bol ten, čo ten... mal prísť. Ja a som si bečko... myslela, že Ačkové celebrity, Bčkové celebrity. Ne, tam neboli moc celebrity. Neboli, to bolo neboli, iba zo razy. Tam akože My sme vďaka obyčajným, normálnym ľuďom vlastne... To bola taká akože show, ktorá bola úžasná. Ľudia, emócie, príbehy. Áno, áno, áno. Vieš, ako môžeš sa na to pozerať aj takto, ale môžeš sa na to pozrieť... Moja optika je možno akože iná. Ja som veľmi hrdá na to, že som mal možnosť robiť tento program, lebo si myslím, že sa nám za tie roky podarilo scitlivieť e, trošku slovenský Podľa národ. Mňa te... Vieš, Podľa že, mňa že, je to určované že... optikou pozerajúceho a Určite. nie vysielajúceho. Určite. Dokážeš sa na to pozerať, že chamtivý televízor sa... Teraz budem o rozborilovi, hej, doslova. Chamtivý televízor sa na kryploch snaží nabrať si views. Mm. Lo, áno, lomeno. Muž Pomáha niekomu vnúdne. Doslova to, ako to vyzerá, je v tvojom Áno, Nie v ich vysielaní. Lebo, som, to lebo som keď pre. sa na to pozerá staršia pani, ktorá to, ktorá to vidí tak, že to je úžasné, že ten výlot tam zase zavolal niekoho, kto im urobí dvere, kto im urobí ja. okna. A v konečnom dôsledku to je dôležité, A? že tým ľuďom sa pomôže. Hej? A akože to, to bol náš cieľ nájsť, uh, ja neviem, sestru, brata, nám sa vie, že také veci podarili, že Toto sme sa mi spojili, tieto, tieto, ale tam bola dlho, väčšina dlho, dlho takých pospojení. príbehov. To, to, to bolo, že to normálne sa priznávam. Že tí súrodenci z 6 bratov a našli sme im siedmeho, 5 sestier a našli šiestu sestru. Matka, ktorá, ktorej v pôrodnici zobrali dieťa, tak my sme jej po 30 rokoch našli tú dceru. Oni sa doteraz stretávajú a keby nebola táto show, nad ktorou mnohí, akože hej, proste lámali ruky, tak, tak oni by sa nikdy nestretli, takže a boli to, vieš, také krásne, vynimočné okamihy pre mňa, že ja ďakujem ti, Pane Bože, za to, že som toho mohla byť účastná, no, A môžeme teraz konečne vyvrátiť všetky tie no, poď. informácie o tom, ako to bolo všetko fejkové a skriptované a všetko to Jasné. boli zaplatení herci. Čo si, Čo si? Prosím, internet, počúvaj, dobre? Počúvaj, no, jeden počúvaj krát, naozaj jeden krát Jedenkrát na začiatku sa stalo, že sme mali príbeh, kde neprišli tí ľudia, okay. čiže museli sme, lebo neviem už, čo sa stalo, čiže sme museli zobrať dvoch ľudí, ktorí zahrali ako keby ten oh, príbeh okay. a tam je, ja, Počúvaj, a ja si to úplne pamätám, jak som chcela vtedy povedať, že tento príbeh sa mohol stať, ale bohužiaľ, a chcela som to vysvetliť, lebo mm -hmm. ja viem, a je to moja skúsenosť, že tým divákom treba vždy povedať pravdu. Že vždy ti odpustia, alebo... Mm. Čo sa stalo? Niečo zamiera. Počítač sa spustil. Čo sa ti stalo, Fred? Máme už byť ticho. Á, ja, takto riešim väčšinu problémov a ja... <laughs> <laughs> oh. Neoveríš, takto Pokiň minule... si trošku zmenšité sluchatka. Babička v domove dôchodcov... Babku, čo som mal domové dôchodcov, tiež som takto urobil, prišla sestrička celé zle. Ale to začalo robiť zvuk až potom, keď si to potiahol. To no. si má pamätať súvislosti. No, skrátka ste pochopili, čo som chcela povedať. Áno, hm. Ale to vám Neklamať. len poviem, že áno, ja som že za... pravdu. A že vlastne ten Jeden fejkový príbeh okolo, ktorého Nový čas urobil Veľké halo, kde písali o mne, že klamárka moja ja, mama... To bolo chu... naozaj? Toto som ja To sem... bolo na začiatku ja pošty po ne... prvých oh. dvoch dieloch hm. a nám tak stúpla sledovanosť a, <laughs> a je to hrozné. <laughs> je no, veď to. <laughs> ale neviem, či to bolo kvôli tomu, ale my sme, však, my sme mali brutálne čísla, akože... No tak hej, teraz ani nikoli to, to hádam také nemáš, čo no, no, tam ale... rúluje. lebo to bolo niečo nové, čo tu predtým na Slovensku nebolo, vieš, že, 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 že tí ľudia boli takí možno vďační za to, že sa im to páčilo a nemali čo iné pozerať v sobotu. To je pravda. <hým> a je to aj zase dosť emocionálna relácia, no, no, ktorá no, akože pookreješ. Po, po, okolo pošty pre teba som vedel presne, ako sa mám cítiť, lebo som si to pozeral, pozeral som to zo všetko toto viem, tam není problém. Neviem, ako sa mám cítiť okolo Ila ale neriešme ho, lebo vieš, to si zavolaj vila a rozprávaj sa. No, no. Vieš. Lebo prečo my máme Nechci. teraz Škaredo alebo inak hovoriť, lebo. Nie, ja sa len pýtam, Dobre. Le či je to naozajstné, tiež tak naozajstné, alebo nie, lebo tak to ti... je to len druhá taká vec. Nemáme viacej veci, ktoré pomáhajú na Slovensku. Máme ja viacej. som nikdy nebola bývanie. pri nakrúc... Áno, teraz je to, to je tiež akože... Nové bývanie už síla. pomáha? Nie nové bývanie, inak sa to domov. To nové bývanie, bolo... čo zhaňajú, to a Teresa Pergnerová to robí české, aj to je výborné. To som minule daboval, to bolo smutné. ja, doma manželke dabujem veci. Nie, to bolo smutné, čo ja som robil. Pre boha, ak už relácia, ty si išiel si komentár, Vieš, ale toto sa zase vraciame k tomu, že je veľmi ľahké kritizovať niečo. Vieš? Alebo mať, mať akože to k tomu Vilovi. To Počkaj, to ja chcem na toho Vila povedať. Vieš, že, že je jednoduché o niečom súdiť, že OK a proste Pravda. Mať na to negatívne, Pravda. ale za tým je opäť veľké množstvo práce a keď si to pozrieš, ako je to robené, ja, som, ja, ja to po, pozerávam, však oni nerobia veľa tých diel. Profesionálne je to výborne urobené. Výborne, ako že oni vedia kde to postrihať, kde, kde dať výpoveď takú, akože naozaj klobúk dole, ako to robia. Plus je a to pl robota pre celý štáb, čiže ako a že plus naozaj to pomôžu tým ľuďom. Pomôžu ja, ja stále vidím, akože, hej, že rôznymi cestami sa k dostaneš k výsledku, ale ten výsledok je pre mňa dôležitý. Hej, toto, toto ešte raz hovorím, že to je podľa mňa len čisto v optike. Ako sa na to ty pozeraš? Môže mm -hmm. sa na to pozerať cynicky? čo alebo... som chcela povedať ešte, počkaj. Ešte hej, aj viem, čo som chcela Polistuj. Čože? Že Paul stojí, my počkáme, kým... Nie, nájdeš, o tom Jankovi vieš. som chcela Teraz povedať. O druhu oh. <laughs> Dobre. O Jankovi, že, no. že protekcia, že ako sa Janko Gordolič dostal Mne do počítača. Vyhral casting. No presne tak to bolo. On mal tom byť celý standupový. Ako po strašnej A porazil toho rýšavého z Gombíku. Aj, aj ešte z... To ani neviem, že kto bol v hre, koho porazil, <laughs> lebo ja som nebola na tom castingu. Čiže <laughs> že pachol z neho alkohol. sa mu to, to, ešte kvapkala. Ne, nemusíme vedieť. Ja len som celý, že ja som Janka poznala od detstva, lebo ja som ho v tom ľudu no, se učila, čiže my sme sa poznali. A potom zrazu, keď sme, zač... keď sme mali robiť poštu a hľadali poštara, tak Peter Gerža, režisér, ktorý to rozbiehal, mi povedal, že počúvaj, že jeden sa mi páči, vola sa, asi ho nepoznáš, volá sa Jánok Gordolič. že čože? Že Janko? Že jasné, že som ho... lebo my sme boli v kontakte stále, keď sa robili priatelia a toto, proste, že, z dubbingového že, ty si štúdia. Jeho taká druhá mamča, no, keby. no a jeho mama je moja dubbingová mama zase, lebo vlastne ona ma zobrala do dubbingu. Čiže láska zase zvyťazila. Čiže láska to, zvyťazil. tie prepojenia? Láska Takže žiadna je... protekcia. Janko prišiel a zvíťazil a bol podľa mňa výborným poštárom. Akurát, Lepšie že... ako Ludvík. To je jasné, že sa ma na to opýtať, bol iný, bol iný, alebo Ludvík je tiež môj kamarát. No a Ludvíka mám veľmi, veľmi rada. Ja som ticho. No veď preto, lebo ja som počula, čo si o ňom poču, povedala. Ja si z neho iba robím Ale srandu. Ale dobre, dobre. Tak to ano. to, to není, není, to rozhodne vážne. Okay, je to, len, že prostie... to, som rada, že to hovoríš, lebo ja som to brala vážne. Nie, ja, to to, to, isté, ako ja, to tak zab... Hej? Nie, to je to isté. A to aj o mne budeš hovoriť tak? Nevadí. Mm. Vieš čo, ja, zo mňa sa môže robiť nie, sranda. Nie, ja ne, lebo ty, nie, to je, to, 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 je normálne. Ale Ludviček je, je, je tiež moja láska. Robil to kratšie, že ľudia majú možno toho Janka viac zafixovaného, že bol prvý a proste tak. A Jano vedel tomu dať takú tú, neviem, no proste sa na to hodil. Len už potom mu to bolo pri hej, že, že, on mal veľa iných aktivít. On chcel a, písať. a chcel veľmi písať, mu vadilo, že, je, on... no, že je v tom tak zaškatulkovaný. No, ja to už sa aj. toho sa už nikdy nezbaví ináč, ako ja si myslím, že No, hej, no. Ale to už žená. pre polovicu národa navždy pošta pre teba. To už. Ale že nie som taká, jak v pošte, či? Nie, vôbec. A, a hlavne ja toto škatulkovanie... Ja už si nepamätám, ja, aká ja, si bola v pošte. Ja, ja, no, ja, to, ja, to <laughs> ja, ja toto škatulkovanie ani dosť nechápem. A ho, hollywoodskí herci sa o tom hrozne vyjadrujú. Že odmietajú postavy, aby ich neškatulkovali, že sú iba tie postavy. Okay. Tak čo ja viem, no, tak ten Bruce Willis asi mu už vadilo, keď stále mal skákať od niekde, ale tak, ale zase v tom je najlepší. A môžeš si napísať komédiu o zvieratkách, no, kde teraz... budeš hlavnú kravu. Tak si to napíš. Mm, <súr> vole, no. Napíš si to. Až pá, peniaze máš, zprodukuj si, natoč si. E, akože heterosexuálny biely muž s peniazmi a miliónmi sa stiažuje na niečo. Zase no. sme pri tom. Ale zase Bruce Willis sa nezaškatulkuješ pre Boha. Ale, ale nie, Musí to byť veľká to? <súr> Chápte, toto je ako keby ste vyrobili, keby si robil stále toto, toto, to, už ti to lezi na nervy a potrebuješ aj tú tvorivosť, alebo teda to, čo si myslíš, že v tebe je ešte Ale rozšíriť niekde inde. tvorivosť je Tvorivosť je, že tvorivosť mm. vychádza z teba. Mm. Tak si napíš monodramu, vieš, čo myslím. To je veľmi ťažké. Mm, hej. Vy, vy ste vlastne mono, mono, mm. monodramisti, hej. Pre nás to nie je až tak ťažké. Pst. Našťastie. Ale my sme, my sme všetko v jednom, vieš. Režisér, scenarista, jasná, performer. Jasné, jasné. A dalo by sa robiť, že by ste boli dvaja, že by ste robili dvoj stand-up? Ja teraz pripravujem, nemal som to hovoriť na hľad, no, ale si pripravujem špeciál, kde ja budem mať stand-up a mám jedného hudobníka, od ktorého chcem, aby tiež mal asi stand-up, lebo nechcem iba formu, že ja mám 15 minút set a teraz príde mm -hmm. hudobník, ktorý mm -hmm. zahra niečo svoje a potom ja zase a on niečo. Chcem to pospájať. A chceme, aby to bolo o láske. Markovič Brainer, pamätáš si? To bolo geniálne. No, to, to, bolo geniálne, akože tamto prepojenie, múdre, vtipné, to ako... To, ja si myslím, že to doteraz nebolo na Slovensku prekonané. A škoda, že, že toho Milana Markoviča, lebo on v Čechách doteraz vystupuje a tu tak maličko. Čo ste zasmutnili? Ja som mám zlý zažitok. Ja tiež. Hej? Vrosla sa už nič, on v sa mal, nie? Tu jeho, ale to už ja neviem. Ona motoroval Improligu a veľmi zle dopadlo vtedy na kremnických gegoch. Že vlastne nepochopil, že moderátor vstupoval. Tak to, áno, no, že chcel. Ale, čiže to je taká vec, že... No dobre, ale to, čo robil, bolo vynikajúce, nie? To Videli slova, ste by to? som povedal, že geniálne. No, akože fakt. MM štúdia je, áno, sú moje najobľúbenejšie. Jasné. Dobre. Okay. Kou Milana Markoviča. To ale to je ten zväčšina, na sme tiež. vyrastali. No. Čiže, samozrejme. Mm -hmm, tak dobrú školu Tedy ste mali. sa ešte robilo toľko politického humoru vlastne, no, vieš, že no, no, po, no. Ak sa, uvolnila sa uvoľnila tá bariéra po tom socializme, tak všetci robili, vieš, a to bolo to si pamätám. To no, je ešte Sava Popovič, že títo kopitovci začínali vlastne v no, S.K. No, čo, li čo bolo? To no, je Vtedy sa rozprávalo milión skrúcaný. politického humoru, keď sa nemohlo. A skoro nebolo o čom, lebo bola vicemene nuda všetko pod pokričkou. A teraz, keď Monika Todová a všetci nám odkrývajú najšťavnatejšie veci, tak ledva si o tom ja otriem hubu a mm -hmm. zopár ľudí otrie hubu. A ale... čím to je? Je to veľa pod... Hej. Čoho? Ako Všetkého. Toho, čo sa deje, ty, máš, každý deň sa na Slovensku deje toľko sračiek politických mm -hmm. že šeliakých. špeciál. Janov ťažký týždeň by si, by si naprnula každý deň. Každý deň by sa dalo spraviť To robí spraviť výborne ten Jano. To, no, to no, robí výborne. Ale ne, dala by sa spraviť super. každý deň, ktorá by pomenovala veci a vykričala ich do sveta a nič by sa nestalo a na druhý deň by išla ďalšie a stalo by sa to isté. To je to. Kabaret Pre... je to, čo nechce, by sme potrebovali. Nechce sa ti kričať do prázdnej lúky. Ale tá, tá situácia je Pomaly ale iná. Ale Pomaliali. Lebo vtedy naozaj išlo, išlo o to, že kam pôjdeme, že či, toho meči ten, či ten mečiar pôjde mm -hmm. preč. Akože to bola naozaj veľmi hraničná, vážna situácia v tom no. <laughs> ano, ja. v sme... 98., keď vy ste boli teda ešte maličky. No a teraz akože vieš, že, že už snáď, vďaka Bohu, už je to o mnoho, o mnoho lepšie. Ja mám veľmi veľa politického materiálu. Vždy, keď sa zvolebnievalo, tak som vyrazil na cesty s Kotlebovským setom, aby, uh -huh. sa, aby sa uvedomilo, uh -huh. že, že sú to fašisti a tak. Môj prvý stand-up, vlastne úplne ten prvý úspešný, čo ľudia začali mi citovať, tak bol ten, že nejdem hovoriť, no, nové mesto na dva. Áno. Nejdem hovoriť, že náš premiér je úplný chuligán a jeho kamarát Robo je toto, poviem to na rovinu. Fico je kokot, Kalinak je kokot, harabiny tam, ktorá na nich nasúva kondómy, aby boli v bezpečí. Toto bol jeden z mojich najúspešnejších prvých stand-upov. Nepohol sa veľmi lístok, aj tak. Ľudia to so mnou hovorili na vystúpeniach. Ale išli sme potom večer po vystúpení von do toho istého Slovenska. No áno, akože vieš, lebo stand-up to je taká, akože yep. taký malý listoček, hej? Že, že no, proste treba toho viac, ale super, že to robíte, chlapci, som na vás postupne. hrdá. Boj, a mám, boj, na postupne, postupne, postupne. Bojs sa vyhrať nedá, ale vie sa musí, ako povedal Verik. No, no. ja, ja, do... A teraz sme presne vlastne, a teraz, pfúf, budem už úplne hnusný, ale teraz sme ako keby na tiež zvláštnej križovatke. Gabo hovoril, ako včera pozeral DVDčko o tom, že sme vyhrali zlatú medailu. A je to moment, ktorý si navždy budeme pamätať, mm a spojil celý národ. Mm -hmm. Dneska spojil celý národ moment, ano. ktorý je úplne na opačnú stranu Mince. A budeme si ho navždy pamätať. To teda. A budem svojim deťom hovoriť, že pamätajte, pokiaľ sa to nezmení, drahí sudcovia, tedy keď Kočner vyviazol, to je tá vec, čo máme. Ale... Je dôležité o tom hovoriť aspoň takto do internetu, keď RTV sa nepustí. Jedna, dva, tri, RTV... si... <laughs> Počúvaj, jedna, dva. počkaj, počkaj, teraz musím povedať, ja som celé ráno pozerala RTVS, a kde bolo jasné, dobre. však tam tieto veci všetko, oni dávali a, a došiel tam tento Abraham, ktorý akože to dával na správnu mieru všetko. Bola tam tá prokurátorka Mišikova, akože naozaj boli výborní, mali, boli spojenie hej s tou súdnosť. a dobre, dobre, okay. dobre, akože dobre. naozaj. Tak už možno sa od, oddankovali. Uh, ja si myslím, že áno. No. A dúfam, že áno. No. No, to, ale... že... Možno, možno si teraz všetci internet sa zamyslí, že či chceš napísať komentár tu, čo sa ti nepáči. alebo napíšeš niekde na Facebook slovenskej justície, ak má slovenská justícia Facebook. Tam, no, ja. tam možno sa hodia negatívne komentáre. Mm. Lebo spravíš hovno s tým, aký ja mám hlas, alebo Aha, Gabo no. nemá vlasy, ale actually, to je najčastejší komentár, že mám priebeľa. Alebo no ja, ešte budú na mňa komentáre. Alebo že skáčeš do reči. Ale actually, hej, to nezmení. Ale actually možno môžeš teraz pár sekúnd využiť na to, aby si nenapísal komentár tu, ale skús napísať komentár kľudne aj pod neviem, Monike Todovej. Len ukáž, že hej, nie si v tom sama. No. Lebo Kočner môže ísť von. A pre týchto ľudí, ktorí ho dostali tam, to znamená, nevieš si predstaviť, aký strach. Ale ja si myslím, že on nepôjde von. Dúfajme. Lebo, lebo musíme to lebo, lebo veď dostal Pôdeme 19 my rokov za zmenky. Ulic, to. Že... Mohol by ne, To je zazmenky. pravda ešte, hej, no zmenky ho tam podržia. A, a, neviem, či teda v tej väzbe nezostane akože ďalej. Ja no, si myslím, že oni ve... ho nepustia. Teda. Však to vy už budete vedieť, keď, keď sa toto to bude To je pravda, keď sa pôjde von, vy všetci viete. No. Končíme? Končíme. Skúsme nejako optimistické. To okay. Okay. je pravda no. ináč. No. Počujete, človek robí v živote chyby. Aj ja som spravila niekoľko chyb. Akože zamestnala si Jana, ale všetci to vieme hey, Urobila som horšie veci, na ktoré teda fakt sa za to hambím a veľmi, veľmi to lutujem. Vy to asi neviete. Lebo asi ste nie. sa ma na to nepýtali. Nevieme. v tom prípade A chcete to vedieť? Hej. Neviem, či mám o tom hovoriť, ale mám teraz taký pocit, že to chcem povedať. Tak ja, ja neviem, koľko je to rokov dozadu, 5 rokov dozadu, alebo aj viac, uh, keď, som, uh, keď som dostala ponuku uh, pre smer moderovať ich meetingy. Bolo, bolo, to MDŽ, neboli to meetingy. Oh. Bolo to MDŽ. A, a, keďže to robil môj kamoš Martinko Nikodým, tak som si hovoril, však sranda. Nie, najprv, ježiš, furi, strašne zle sa mi o tom rozpráva, ale chcem to povedať. Proste som sa nechala neviem, či presvedčiť, že okej. Okay. Potom sa mi to rozležalo v hlave a povedala som, že teda nie, že však to je kravina, porozprávala som sa so všetkými okolo mňa a, a naozaj akože to. A potom mi povedali, že teda, ale že či to je rozumné, proste takúto vec odmietnúť a ja som sa pokakala a proste som urobila, ja neviem, či 9 takýchto vecí a je mi to, je mi to hrozne, hrozne ľúto. Ja som, na väčšinu vecí, ktoré som v živote urobila, veľmi hrdá, ale toto je vec, ktorú akože som taká nahnevaná na seba, že, že proste som to urobila a obzvlášť teraz si uvedomujem, že aj tá moja posrata prítomnosť tam mohla, mohla prispela k tomu, proste, že, že, že boli legitimní a toto ma trápi, mrzí a, a, a sa ospravedlňujem za to všetkým, lebo viem, že, že vtedy som... Viac ľudí sklamala. No hej, a a urobila som brutálnu chybu. Vedelo sa vtedy, Nevedelo. sú to no, no, ale no. vedelo. Čo? Ne, ani zďaleka sa nevedeli tie prepojenia a, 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 a takéto veci. To ale mala som mať rozum. Lenže ja som zvedavá. Uh, ja, ja idem do dobrodružstva, le, lebo nejak... No, to je jedno. Proste som si myslela, že... Myslela som si, že keď to neurobím, že, že ma to môže postihnúť, že prídem o robotu, že prídu o robotu tí okolo mňa a nebola to pravda. A to a, ti to povedal a toto, nie, že toto to, to, to môže ovplyvniť tvoj život, vieš, tak prišlo priamo od nich? Alebo... To je jedno už teraz. To je jedno proste, ako, že, že no či je sa nebojím to, nebojí také, to že... odmietnúť. No, no ale no. Toto je priam, to je vyražanie, podľa mňa. Ako ale sa to, to, no, to je jedno proste, fuj. Toto je tá vec. Častokrát vlastne ja napríklad ak to bolo neviem koľko rokov, tak ešte sa nevedelo, akí sú zlí. Ja to, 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 že sa zistilo, akí sú zlí, sme zistili no pred protestami. To sú dva roky dozadu. Ešte aj gorila, vlasne, keď sa vyšlo von, tak to bol vlastne myslím? Čo mislim, čilo, no, Áno, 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 tu My sme Durin vedeli, dopru. že sú šejdy, ale pokiaľ stále platí prezumcia neviny, tak vlastne... Aj. Ešte aj teraz by si mohol moderovať meeting. Vieš, čo myslím? Uh -huh. To akože toto, to, to, to. ale chápem, musí to teraz akože nasrať. Ale pre Boha to nikto ti nemôže vyčítať. Juž koľko tu... ľudí mi to vyčíta. Teraz už nie, je teraz, no vtedy to bolo. No vtedy to príde, no. Ja som nebola našťastie na sociálnych sieťach, ale dosť mi to teda dávali vyžrať aj kolegovia, aj iní ľudia, akože čo. A potom som si povedala, že kurnik, však všetci robíme chyby. A že však som urobila v živote dosť veľa aj dobrých vecí a snažím sa pomáhať a tak. Takže, takže som sa s tým ako vyrovnala, len teraz mi to tak prišlo. Je a chcela správne. som byť voči vám aj korektná, lebo si myslím, že v tých komentároch sa to môže objaviť, aby ste vedeli, že koho ste tu mali. Našťastie neoperujeme deti na mozgu. Našťastie, keď spravíme chybu, mm -hmm tak je to len jazva u nás v duši a není to navždy postihnuté dieťa naozaj. Vďaka Bohu za život, ktorý nám dovolí robiť takéto nič neznamenajúce chyby. Oh. Je to chyle. Mm. Môžeme s týmto skončiť? Mm -hmm. Môžeme. A ešte... <laughs> iba pojde, som chcela pojde. všetkých pozdraviť a poďakovať a zaželať im nech sú spokojní a šťastní. A jedzte meso. Jedzte meso. Meso <rý> je sila, jedz meso. Pite ah. vodu a občas víno. Láska zvýťazí aj žltkové rezy. Súhlasím s vínom. <rý> <rý> Ďakujem. No, <dobré>. Ďakujem <rý> <rý> Hej, hey. Ahojte, ďakujeme, že ste dopozerali ďalšiu epizódu našeho úžasného Luživčák podcast. V každom prípade veľmi vám ďakujeme. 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 Aha. <laughs> Hovor ďakujeme. Ďakujeme. No a toto je ten čas, kedy túto po pravej strane práve prebehli. Nie, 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 nie. nie. nie? Po, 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 mojej ľavej strane. Po ľavej strane? Vždy chodia po... aspoň vidno, koľko pozeráš nás podcast. A nikde... Vždy po mojej ľavej strane chodia... Ja tie titulky píšem. Ja ich nemusím pozerať. Ja ich vymýšľam. Dobre, keď píšeš tie titulky, čo to po mojej ľavej strane, menuj. Menuj mi našich patrónov, čo nám prispievajú viac no, ako 5 eur a sú v titulkoch. Teraz už tu patroni, ktorí prispievajú. Ale predtým tie smiešné hubly bubli, to píšem ja. V každom prípade, túto idú všetci naši patróni, ktorým neskutočne ďakujeme a bez nich by sme vlastne podľa nás vôbec neboli. Nemohli by sme zaplatiť franka, nemohli by sme zaplatiť štúdio a už rozhodne by Gabo nemohol mať túto úžasnú mykinu, ktorú má. A to ja tričko. Si tričku. môžete kúpiť na loživčak.com. Aj toto si môžete. Bezmierne ano, šteni... to sú morské šteniatka. morské šteniatka. Stále sa milím dneska v gengu, ktorý som založil. Len hovorím. Dobre. V každom prípade, lásky, ďakujeme vám. Toto je náš podcast. Ak sa vám páčil, určite si pozrite aj ďalšie epizódy. ak sa vám nepáčil, tak určite to nezabudnite napísať do komentárov. Všetkým nám to zmení život. <laughs> nie, nie, musím sa priznať, mal som jeden deň, Gabo potvrď, mal som deň, mal som deň, kedy som si prebehol komentáre. A večer som sa chcel skoro zabiť a keďže mienim ostať medzi živými a ďalej tvoriť veci podľa seba, tak naďalej zostávam vo svojom svete, kde už komentáre čítať nebudem. Ale nebojte sa, Franky sa o to stará, Gabo sa o to stará viac ako si viete predstaviť, ale Všetci píšu, Gabo je modrý. Kto si myslí, že to platí? Je to je pravda. Ke... O, ako prekvapený ne, hráč, že niekomu zaplatil so... 700 eur, aby písal pod Súha, komentáry. Poču, ale to by som si musel zaplatiť akože veľmi veľa ľudí. Ja neviem, akože rozmohol sa nám tady takovej nešvar. <laughs> uh, neviem, ako to vzniklo, ale ďakujem. Neviem, či videli nejaké moje výsledky IQ alebo alebo z VŠMU, čo tiež o mojej múdrosti nič nesvedčí. Vieš, že to, to je ironia. Vieš, že oni to píšu... Ale nie! Ja dobre, okej, okay, nie, nie, to, nie, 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 nie. Naozaj si veľmi múdry a deti na internete to považujú za tak dôležité, to <tým> že to napíšu do toho... komentárov. 17 krát pod každý diel. Dobre, čo budeme mať nové? Ako vidíte, máme nové štúdio. Ktoré je prekrásne. A bude krajšie, pretože bude sme asi tak v tri štvrtine výroby štúdia. To znamená, že tu ešte príbudnú nejaké veci za nás a od, odbudne ozvená. A pribudnú zvieratka a potom, keď už všetko bude dobré, tak ceca od Nového roku by sme odtiaľto chceli robiť aj live vysielania. Teda nie live také, že tu bude publikum, pretože sa tu fucking nezmestí, ale také, že budeme vysielať to, čo tu robíme aj s hostom, priamo na váš internet. No ale to je ešte budúcnosť. To je ďaleká a keď budúcnosť. Keďže nevieme, po akej epizóde a v akom štádiu sme a ide Bloskladu. to, to, to tak, tak, ešte sa nejdeme k tomu vyjadrovať. No, ale stále ešte máme 4 minúty minimálne, čo tam tuto idú naši úžasní patróni, keďže ich veľa, tak predsa nejdeme míňať uh, váš čas len na, na, na nás a na naše, naše Hej, osobnosti. Pravda, Všetci povedzim. píšu v komentároch, že som na egotripe, či čo je to? Ten niečo, mal trúba na... Ko no, to je jedno. A... <laughs> a... Takže, teraz, dámy a páni, Dávame priestor vám. Poveďte nám, čo vás trápi. som si myslel inač. Slabšie, no? Slabšie. Vypisuje, Aj. vypisuje, ale potom a... sa ozvať. Zrazu nič, Zrazu. Ľubíme vás. Ľubíme vás, deti, a dávajte si na seba pozor. Dobre? A teraz si dáme všetci dve minúty, kedy sa budeme na vás uprene, potichu pozerať. Myslíš, že ešte stále idú? potom mňa, hej. Myslíš, že aj tí v aúti, čo nás počúvajú, ešte idú? A vidíš, toto hra ľuďom, čo to iba počúvajú? Aha, aha, čo ste počúvali, práve sme sa na vás úprimne pozerali. Aj pozerali sme ako šoférujete. viete? Na <laughs> Dúfam, že sa vám zle nešoferovalo, keď sme na vás pozerali. Margita, na budúce dávaj blinkre, dobre? Aj. Jak ťa učili v autoškole? Mne <laughs> v autoškole <laughs> učili, že ja som išiel a inštruktor v autoškole, že tam chod cez tú plnú. A ja, že je plnú. A najlepšia vec, čo mi povedal chlap v autoškole. Plná není múr. <laughs> Nemôžeš ísť tam, kde je múr, lebo si pokazíš auto. Ja by som ešte povedal, že aj jazero je podobná vec ako múr, ale v podstate pravda. <laughs> <laughs> a potom, že so, prečo sa budem šoferovať? Jo. Dobre, lásky, pásky, umývajte si ruky, ľúbime vás, zuby, dávajte si rúška a nejako to spolu prežijeme, Hej. dobre? Nepokazme si to. Ináč, ja som pokazil si to doma. Jeden kúpať druhé. <laughs> Ježiš, hej, ja, ja, koľko som si to ja pokazil. Ahoj, ty lesky. Ľúbime vás.